No, dobrý deň, vážení diváci, poslucháči. Vítame vás pri online prenose z posledného kola majstrovstiev Slovenska. Turnaj sa vlastne blíži do finišu. A v poslednom kole ešte vôbec nie je rozhodnuté. Stále teda na čele je Viktor Gažík, to sme vám ešte ostali dlžní. Včerajšia partia Druska Jablonický nakoniec skončila remízou, čiže Viktor Gažík ostal samostatným lídrom, má ako jediný 5,5 boda z 8, nasledovaný je dvojicou Turčan Druska na 5 bodoch a potom ešte o pol boda za nimi sú Kostolanský s Pecháčom, ktorí majú 4,5. No, tak títo piati hráči si to vlastne rozdajú o titul majstra Slovenska. Môže nastať dokonca aj taká situácia za ideálnej súhry okolností a výsledkov štyroch partií, že dojde k veľkej delbe na 5,5 bodoch. No. Kľúčovou, prestížnou partiou je partia Gažík-Pecháč, kde vlastne úradujúci majster Slovenska hraje čiernymi proti vedúcemu Viktorovi Gažíkovi. A v prípade, že by partiu vyhral, tak Jirguš by Viktora dohnal. No, tak bude to mať veľmi ťažké, samozrejme, čiernymi figurami. No. Ďalšie partie sú Pacher-Turčan. Turčan a aj Ďuro Druska sú vlastne pol boda za Gažíkom a Ďuro Druska hraje čiernymi so Samírom Sahidim. Čiže tí ďalší kandidáti proste na medaile, čo sú pol boda za Viktorom Gažíkom, tak majú obidvaja čierne. No. A posledná partia, kde teda ešte, ktorá môže prehovoriť do konečného poradia na popredných miestach, je partia Lukáša Kostolanského s Filipom Haringom. A Lukáš má biele figury. No a doplňa nám to do kvinteta ešte partia Jablonický Mazur, tak Martin Jablonický napriek heroickej obrane včera ostal na poslednom mieste s 2 bodmi a Štefan Mazur má 50%, má 4 body, tak tiež nezasiahne, ani jeden z nich už nezasiahne do bojov o medaile. V otvorenom turnaji sú dve dievčatá na čele. To sme hovorili, Zuzka Borošová svoju prevahu uplatnila spoľahlivo a spoločne s Viki Nadzamovou majú 6,5 boda a nasledovaní sú trojicou šachistov na 6 bodoch. Števik, Chlpík a Lukáš Bango majú po 6 bodov. Hrajú líderky medzi sebou. Borošová Nadzamová, kľúčová partia na prvej šachovnici. Ktorá z nich vyhraje partiu, tak samozrejme vyhraje aj turnaj. Na ich nejaké zaváhanie, remízu budú čakať tí 6-bodoví hráči. No. Patrik Števík hraje čiernymi, je partia Bango Števík, tak pokiaľ Patrik Števík má dobre pomocné hodnotenie, pokiaľ by sa mu podarilo dohnať aj Viki, aj Zuzu, tak môže práve on byť víťazom turnaja. No, 6 bodov má ešte Martin Chlpík, ten hraje s Gáborom Farkašom na tretej šachovnici. To sú vlastne prví dvaja násadení hráči s najvyššími ratingmi. Gábor Farkáš hrá bielými a Chlpík čiernymi. Tak toto budú vlastne najzaujímavejšie partie z B turnaja, ktorým budeme venovať pozornosť. No, zatiaľ tu máme nejaký delay, čiže v podstate nevidíme ešte ťahy, ale ako náhle sa nám spustí prenos, tak budeme už aj komentovať konkrétne dianie v partiách. Gracias.
toto je včerajšok. Toto je včerajšok. Ale že či to dnešné už beží. Toto by mo... toto, no. Či už je tam nejak počuť nejaký zvuk, alebo niečo sa tam deje teda. Áno, áno. Na 5,5 bodoch. Aha. Kľúčovou, prestížnou partiou... Vyzerá to, že technicky sme v poriadku, že bežíme. Už len počkáme na to, aby sme teda získali ťahy, lebo myslím, že je tam nastavené, je tam teda nejaký ten delay, ktorý môže byť 10 alebo 15 minút. Čiže normálne to všetko funguje. My si zatiaľ, aj ja si dám vodu. Ja to dopijem a otvorím, ako chlap, otvorím tú druhú fľašu teda. To je jednoduchšie. My sme tam. Hej. Na konci. Najviac sa mi ľúbilo, že to tričko bolo modrejšie, jak som si myslel, teda to som bol úplne šokovaný na tých záberoch, jak modré to vyzeralo. No úplne, úplne. No, no. Už napíšem. Aha. Hovoríš, že je to v poriadku, alebo? No, že mala by som nahodiť na čo za skány, aké veci. Aha, teraz, no, tak teraz, v tejto chvíli, jak to máš urobiť? No teraz si vétery. Prezeráme si fotky na Facebooku a čakáme na prvé ťahy v partiách. Môžem povedať, že už jedna partia úplne skončila, tu zjavne kamaráti hrali spolu, Dominik Petrek s Danielom Compelom, ktorí veľmi rýchlo remizovali. A toto nejak do toho prenosu prebehlo. Hrali taký forsírovaný variant Greenfieldovej indickej, ktorý skončil opakovaním ťahov pomerne rýchlo, asi po 12-13 ťahoch. Čiže tej partii sa už nemusíme ďalej venovať. No a potom ďalej na piatej šachovnici hraje Matej Ševčík s Adriánom Zetochom, na šestke Ondrej Vadila s Luciou Striškovou, na sedmičke Tomáš Valkovič s Máriom Garbanom a Peter Demeter, ktorého sme si včera predstavili, to je klubový kolega vlastne mojej spolukomentátorky Alenky Mrvovej, ten hraje s Milošom Kebisom, ktorý prehral včera s Viki nad Zamovou. No a ešte na, myslím, že 10. šachovnici hrá Svetlana Sučíková s Richardom Malašicom. Ale na týchto všetkých partiách ešte nevidíme ani jediný ťah a pozriem sa, ako je to v tom veľmajstrovskom turnaji. A tam ešte stále máme len 11 minút po 9. A zrejme ten delay je nastavený na štvrť hodinu. Ono by bolo pekné komentovať priamo v sále a pozerať a teraz vidíme to naživo, ale to by bolo trošku hlúpe zase, lebo ako nemôžeme hovoriť o reálne prebiehajúcich partiách a vyslovovať svoje názory na to, jak to stojí a tak pred samotnými hráčmi samozrejme. Tak to by to veľmi nešlo. A tí hráči, ako tí síce prechádzajú možná okolo nás vo vzdialenosti asi 20 metrov, keď idú na WC, no ale tak ako sami vedia, že tu prebieha online prenos, tak sa nedojdu sa k nám opýtať, že jak stoja, že či by sme im to neukázali s pomocou ešte aj počítača a podobné niečo, no.
Ja si ešte otvorím ČSPŠ vlastne. No. Ktorá nám možno môže pomôcť, keď naozaj začnú tie ťahy bežať. Tak vlastne my tých hráčov aj poznáme, tak vlastne Viktor Gažík hráva čo? Hráva E4, nie? Či on hráva čokoľvek? To neviem, no, tak záleží, aké má nastavenie, áno, on ako... Ja napríklad s kým, v jakej situácii. Ja napríklad som s ním hral jedinú partiu, pravda, to je už asi 6 rokov dozadu a to mi zahral F4 v prvom ťahu. No. Jeho otec Igor, ten veľmi rád a často hrával v Holandsku a Viktor proste mal také obdobie, keď skúšal hrať tú Holandsku aj z opačnej strany šachovnice. No, tak to závisí, ako bude chcieť, však aj včera zvolil vlastne škandinávsku obranu, ktorú nehráva až tak často, v snahe, povedzme, supera prekvapiť, dosiahnuť nejakú ostrejšiu, zložitejšiu pozíciu. No, dnes je celkom možné, že aj remíza mu bude stačiť k tomu, aby ostal na samostatnom prvom mieste. Proste na to, aby ho Turčan a Druska dohnali, tak by museli obidvaja vyhrať čiernymi. No, čo, ako môže sa to stať samozrejme, ale je stále možné teda, že jednoducho remíza mu stačí. Ale Viktor je bojovný šachista, ako to je partia, ktorá sa bude hrať a myslím, že aj Jirguš bude mať záujem proste skomplikovať boj, čiže tam môžeme očakávať zaujímavú partiu. No. A čo sa týka prvého stola v Opene, tak tam Zuzka Borošová hrá iba E4, že? Či hrá aj niečo? Je to pravda síce, ale videl som ju, párkrát som ju videl hrať aj jazdec F3 s ďalším G3, ako, no, tak vyberie si, no, proste ona určite sa, aj napriek tomu, že sa hrá ráno, tak určite sa pripravovala na superku, ona je v tomto smere taká veľmi poctivá, pozrela si jej partie a usúdila podľa toho, že kde má najväčšie šance. Ja som presvedčený, že sa bude snažiť hrať na výhru, tak ako má biele, je v tej partii je favoritkou, v podstate hrá s hráčkou o generáciu mladšou, ona už reprezentuje dlhé roky, myslím, že úplne prvú olympiádu hrala, hádam, v Kalvii. Je to možné. Zuzka Borošová. Kedy bola Kalvia olympiáda? 2002? A 2004 bol Bled, alebo bolo to naopak? Áno, alebo 2004 som hrala, a 2002 nie. Takže, aha, a ty si hrala na Blede, si hrala teda. Na Blede, ale to boli Masters of Europe na Blede, nie? Nie, Bled bola olympiáda. Bled bola olympiáda. Uh-huh. Ale Bled, už myslím, že Bled bol 2002 a 2004 bola Kalvia. 2004 bola Kalvia. 2006 bol Turín, teda tam hrala určite, ale to nebola jej prvá olympiáda. To nebola aj prvá. Tak je možné, že od toho 2002. No, však, no a Viki Nadzamová je juniorka, no. Viki ešte ani, neviem, či tento školský rok, čo príde, možno bude maturovať, alebo až ten budúci. Teraz nie som si celkom istý. Keď si tam klikneme, tak čo nám to ukáže? 2007 je ona, či 2006? 2006. Tak to znamená, že budúci rok vlastne bude mať 18 rokov. No, tak a myslím, že už budúci rok bude maturovať. No. Tak už prvé ťahy, tu to vidíme. Pomaličky nejak sa to začína rysovať. Martin Jablonický zahral B4 v prvom ťahu, čiže máme tu ďalšieho opičiaka, orangutána. To včera bola partia vlastne Števik Compel, no. Kde Bielý vyhral. Áno. Samir Sahidi s Ďurom Druskom začal ťahom E4, čo nie je úplne typické. Samir hráva čiernymi, bielými skôr zavreté hry. Lukáš Kostolanský šiel E4. Tam Sicilka, sa zatiaľ rysuje Sicilka. No a tieto posledné dve partie, tu nám ten prenos zatiaľ nejako viazne trochu. No.
to ťažko môžeme k tomu niečo zmysluplné povedať, čak ono to nabehne časom. A môžeme sa pozrieť už aj do toho Openu, no tak opäť je tu pár ťahov. Niki Nadzamová si vybrala proste fiančeto, no. E4, G6, D4, strelec G7, čiže to bude, môže to byť pírtska, môže to byť kráľovská, indická. No. Dôležité je následujúci ťah, teda, že či teda bielý zahra povedzme C4, to bude sa smerovať takým zavretým hram, alebo či dá jazdca na C3. A čierny tiež, teda, že či bude hrať jazdec F6, D6, jazdec F6, čo je pírtska, alebo teda ten jazdec zostane dlhšie na tom G8 a bude čierny hrať, povedzme, A6, B5 a podobné veci. No. Viac ťahov je už party Bango Števík, kde hrajú zatiaľ takého Greenfielda s fiančetom, aj bielý fiančetoval strelca. A Lukáš Bango práve posledným ťahom jazdec C3 hraje variant s obeťou pešiaka. No, tu myslím, že skutočne najlepším pokračovaním je vziať na C4, je to v každom prípade najdôslednejšie, najprincipiálnejšie. Bielý však obsadí centrum a má kompenzáciu, no, môže ďalej pokračovať E4. Uvidíme, ako sa Patrik rozhodne teda. Tak už pár ťahov tu máme aj u Jerguša. Jerguš hraje pechačovú Španielsku. Čiže tak Viktor išiel E4, vznikla Španielka. A Jerguš zahral jazdec E7, variant, ktorý často hráva, ktorý veľmi dobre pozná. Pravda, nie je to najsilnejší ťah. No, ako A6 a jazdec F6 sú hlavné varianty. Niekoľkokrát na šachovnici. No Ježišmaria, takže... skúsenosti s tým má, ako nakazil tým variantom aj zo pár ďalších ľudí, ktorí to hrávajú v našich šachových kruhoch. Je to lepšie ako povesť, čo to má ten ťah jazdec G7. Jerguš väčšinou to hraje tak, že potom dáva jazdca na G6, ale dá sa ten variant hrať aj tak, že čierny zahraje G6 a strec G7. Tak ako uvidíme proste, ako zareaguje Viktor. No, zatiaľ jediný problém s tým prenosom máme v partii Pacher Turčan, kde teda nevidíme ani jeden ťah, aspoň ja nevidím. No zatiaľ to tam tak vyzerá. Tam nič nie je. No. A partii Jablonický Mazur, tak vznikla taká istá pozícia v tom včerajšom orangutánovi, teda čierny zobral toho pešiaka na B4, postrelec B2 a posledný zahral jazdec F6. Možná vznikne rovnaká pozícia a ako poznám Štefana Mazura, tak on by tú vežu obetoval, ak by vznikla tá istá pozícia v tej včerajšej partii. No. To by bol taký jeho štýl. Tak. No, Lukáš Kostolanský, tak tam sa rysuje taký Paulsen. Čierny stavia takú ježkovitú výstavbu. Teraz pravda môže čierny zatiaľ ešte nemusí hrať D6, môže toho strelca využiť aj inak na tom F8. Môže ísť, povedzme, no strelec D6, myslím, že nejde asi v tento moment, lebo na to príde jazdec B5. A na C5 neviem, či chcem hrať toho strelca, čiže nakoniec to možno skončí práve tým D6, ale môže čierny hrať aj jazdec C6 určite. S myšlienkou potom, povedzme, pokračovať CC5 a vymeniť nejaké ľahké figúry. No to už je na Filipovi. Martin Jablonický v každom prípade sa odlišil od Patrika Števíka v tej včerajšej partii, lebo zahral jazdec F6, zahral C3. No, čo tam bolo, tam pravda išiel bielý E3 a C4. Tak už bude sa hrať iná partia. Jednoznačne. Čierny teraz môže hrať napríklad jazdec C6, potom C3. Lebo po F6 dáma F6 vysí tá väža na A1.
chceš vlastne donútiť toho bieleho strelca sa nejako vyjadriť. Ale neviem, či to až na toto vyhovuje. Necháme na Štefana, nech teda rieši tie svoje problémy. A pozrieme teda na tú partiu Gažík Pechač, kde skutočne na rošadu zahral Pechač G6. Hovorím, doteraz on hrával skôr hrával výstavby z jazdec G6 a toho strelca teda vyvíjal na E7, na C5 podľa okolností teda. No, tuto si zvolil trošku iný prístup. Toto G6 má celkom slušnú povesť proste, tak je to taký, tiež je to vedľajší variant, ale celkom hrateľný za čierneho. Černý potom po C3 myslím, čo je hlavný ťah, skoro určite. Tak potom hraje možná vklada A6, strelec A4, strelec G7, potom po D4 berie na D5. Vzniká taká zložitá, na D4 berie, no, vzniká taká pomerne zložitá pozícia. C3 skutočne, to je ťah, ktorý sa hráva najviac, no počkáme si čo. Počkáme si, ako to vymyslí Viktor. Stále zabudám na tú moju vlastnú radu, že sa, keď hovorím, tak sa mám nakloniť bližšie k mikrofónu. To sa nedeje, tak preto ma nepočujete. Ináč stále niečo hovorím. A občas to nepočujete. Tak, Milan Pacher šokoval všetkých a zahral v prvom ťahu B3. No, nepredpokladám, že to je jediný ťah, čo zatiaľ sa stal v partii. Ja myslím, že je tam nejaký trošku problém s tým prenosom, že niečo tam viazne. Tam vlastne, tam to nevidíme teda. No, v partii Sahidi Druska sa hraje Karokan. A taký ostrý z E5 v treťom ťahu a po SF5 zahral Samir H4. Na čo štandardnou reakciou, čo aj Juraj zahral, je H5. No, teraz je otázka, že ktorý z tých pešiakov H4 či H5 bude slabší. H5 obmedzuje možnosti bieleho na kráľovskom krídle. Nemusí sa čierny starať o to, že či náhodou niekedy nekopne toho strelca ťahom G4. Ďalší ťah, ktorý sa hráva miesto H5 je H6. No a práve potom bielý môže sám zahrať H5 a pokračovať G4, získa viacej priestoru na tom kráľovskom krídle. Čiže to H5 z tohto dôvodu hrávajú radšej čiernymi, aby obmedzili tie možnosti bieleho. No, už máme aj druhý ťah z partie. Tak, teraz tam pár ťahov nabehne. B3, B6. B3, B6, SB2, SB7. Tu sa nebude hrať žiadna teória teda. Tak, je to vždycky voľba bieleho. Milan Pacher sa rozhodol, že už mal dobrodružstiev za tento turnaj dosť a že bude hrať proste niečo neteoretické a partia sa nebude rozhodovať v otvorení. Skôr niekde v strednej hre. No, Štefan Mazur ustúpil tým strelcom na E7, no čo tiež má samozrejme svoju logiku. Party Kostolansky, Haring, naozaj vzniká tá typická ješkovitá pozícia. Obe strany dokončili vývin, bielý má viacej priestoru, ale čierny má takú pružnú pozíciu bez slaby. Väčšinou tu bielý sa snaží o nejakú hru na dámskom krídle, povedzme.
B4, jazdec B3. Prípadne aj tú druhú väžu prevedie nejak na dámske krídlo, no. Preto možná väža C1 nie je úplne najpresnejšie, tie väže môžu prísť aj na B1, C1. Mám pocit, že Kasparov tak hral podobnú pozíciu s Kramnikom ešte kedysi v zápase, ktorý hrali. Pravda, nie v tom zápase, ktorý Kramnik vyhral a stal sa majstrom sveta, ale inom takom štvorpartiovom krátkom zápase, čo hrali ešte, myslím, pred rokom 2000. Ale aspoň je taká svižná tá partia, že ano, majú tam 12 ťahov. Áno, tam je samozrejme najďalej zo všetkých. Je možné, že teda niečo nám zdržuje trošku ten prenos, ale tam teda už vlastne obidve strany, dá sa povedať, dokončili vývin a začína sa pomaličky, začína sa hrať stredná hra. No a v tých ostatných partiách to ešte sme v otvorení. Tak Samir Sahidi si zvolil taký netypický ťah. Tu hlavné ťahy za bieleho miesto jazdec E2 sú buď strelec D3, alebo hraje bielý aj C4. Toto sú najviac hrávané ťahy. Jazdec E2, tak to je také, ja som spomínal, že môže byť ten H5 pešiak slabý, no áno. Ale keď zahra černý E6, jazdec G3, strelec G6, strelec E2, tak čierny tiež napadne H4 pešiaka, zahra nejaké SE7. No, a keď aj zobere biely na H5, tak veľmi ťažko to bude spojené s loziskom pešiaka. Zrejme za to zaplatí sám tým H4 pešiakom. No. Jazdec E2 je o niečo sa to hráva menej teda, ako tie hlavné ťahy. No. Tak neviem, nakoľko je to výsledkom domácej prípravy Samira alebo nejaké také improvizácie. To by sme sa, keď získame tú možnosť nejak povedzme sa s ním porozprávať alebo tak, no tak sa ho môžeme na to opýtať. No, ja zatiaľ urobím tie ťahy aj na tej mojej internej šachovnici, aby som vás vedel informovať, že či si nevymýšľam. No, tak vidíš, tuto máš, vlastne to jazdec E2 sa dá hrať, ale jednoznačne hlavne ťahy sú C4 a strelec D3. No, tak po jazdec E2 očakávam, že čierny zahrá E6, to je jednoznačne najlogickejšie. A po jazdec G3 strelec G6. No. Aj táto pozícia vznikla aj ako stovka v partii, teda. Hrali to aj silní hráči. Skutočne bielý väčšinou pokračuje strelec E2 a na to čierny môže. To, čo som spomínal, to strelec E7 možná nie je najlepšie, možná silnejšie proti útok v centre C5. No. A to už predbiehame, myslím, dobu. Tam naozaj Jura ešte rozmýšľa po ťahu jazdice. No. Tak partii Martina Jablonického s Štefanom Mazurom po C3 ustúpil Štefan strelcom na E7 a bielý zahral G3. Zjavne ide teda fiančetovať toho druhého strelca a takto chce dokončiť vývin. No. A čierny môže obsadiť centrum, môže ísť povedzme D5, C5, jazdec C6. No hrá sa. Čierny bude mať náskok vo vývine, ale Štefan zahral hneď jazdec C6. To znamená, že ten pešiak sa na C5 nedostane hneď tak. Pozícia ale stále ostáva. Tak, pozrime sa na partiu Turčana. Štefan Mazur tu má nejakého svojho človeka, ktorý mu drží palce, nejaký pán Ladislav Chval. Áno. No. On sa pýtal, že lebo niekedy to vidno, že padol na čas, ale áno, reálne áno, no, ale dobre, to je reálne v tom prenose, niekedy to ukazovanie času je také, to nemusí zodpovedať realite teda. No. Tak hrá sa štandardným tempom, no, hraje sa 1,5 hodiny na 40 ťahov a plus 30 sekúnd bonus za každý urobený ťah. No a po 40 ťahoch sa pridá hráčom pol hodina a stále sa pridáva ten 30 sekúnd za ťah. Včerajšia partia Druska Jablonický trvala, myslím, 117 ťahov.
prepnúť, čiže ako nič sa nestane. Áno, tuto to vidíme, 117 ťahov, ale ideme teda do toho aktuálneho 9. kola. No, tak taká, tak zvláštno, taký nejaký dvojité fianče, to hrajú Pacher s Turčanom. Keď zahra čierny F5, tak to bude dvojitá holandská. No, to je taká, no, na túto pozíciu nenájdeme veľa partí, to je pravda. No, môžem sa pozrieť predsa. Ja som si spomenul na nejakú takú... Dobre, fianče, tu ime tých strelcov, E3, E6, teraz mimo myšiel F4. A čierny, keď zahra F5, takže či môžem hrať taký ťah ako... Asi nemôžem. Strelec E2 ma napadlo. A po strelec bere G2 by som dal šach na H5 a po G6 by som dal SF3. A strelec bere H1, strelec bere H1 a vznikne taká situácia, že vlastne čierny má napadnuté obidve väže. No, len teda má to tú chybu, že miesto G6 môže hrať čierny aj král E7. A navyše tam má ešte šach dámov na H4, čiže je to asi je to celá hlúposť. Ten pešiak by musel byť na E7, nie na E6. No. Tak, F5 určite nie je ani hlavný, ani jediný a asi ani nemá určite. Teda. Aj keď obmedzujú možnosti bieleho, tak tu čierny môže držať symetriu. Väčšinou je to čierny, ktorý sa prvý odstupuje od symetrie a čím dlhšie ho drží, tým väčšie problémy môže mať neskôr v tej partii. No. No, to je také tá myšlienka, že kopírovať ťahy bieleho a že to je zárukou vyrovnania. No vôbec to nie je pravda. No, niekedy teda tá symetria skutočne obzvlášť keď sa vymenia povedzme nejaké figúry a nejaký pešiaci v centre, niekedy tá symetria naozaj tú pozíciu umrtvuje, ale niekedy je to naopak, akože to tempo, čo má bielý navyše, tak tá symetria to zvýrazní a čím dlhšie sa jej drží čierny, tak tým väčšie môže mať problémy. No uvidíme, jak to bude v tejto partii. A ja si myslím, že v niektorom bode už ani nejde. No samozrejme, nie vždycky to ide teda. To... No, tak pozrime teda do Openu, tam sme už nejaký ten čas neboli. Tak v partii Zuzky Borošovej s Viki Nadzamovou, Viki sa rozhodla hrať systém Hroch. To znamená, že postaví pešiakov na A6, B6, D6, E6, G6 a prípadne ešte aj H6. Na H6 ešte ho nemá, ani na B6. Jazdcov, strelcov fiančetuje, jazdci na D7, E7. OK, je to pružná výstavba, ale predsa len ten bielý má viacej priestoru a má šance teda hrať na obidvoch krídlach. No. Tak možno proti Zuzke je to dobrá voľba, lebo Zuzka je známa svojou prípravou, tak Viki nejde do nejakého konkrétneho variantu, ale volí takú pozíciu, kde síce stojí horšie, ale bielý má veľký výber možností plánov a Zuzka si ľúbi pomyslieť. No, tak v časovej tiesni potom sa môžu diať všelijaké veci. Včera ju zvládla vynikajúco teda s Martinom Chlpikom. Ako to bude dnes, no tak to uvidíme. Pozrime teda, čo sa deje. Patrik zobral na tom C4. Zobral na tom C4, čiže prijal tú obeť, prišlo teda A4. Jazdec A6, neviem, či jazdec A6 je hlavný ťah. Ja mám pocit, že tu hrávajú aj iné ťahy. Ako, no. Skôr teda by som sa snažil možno vyvinúť toho strelca niekam na F5 alebo na G4. Ale tak jazdec A6 má tiež svoju logiku, ako tým ťahom A4 vlastne bielý síce zamedzuje B5, ale oslabuje aj pole B4. No. A ostrá pozícia vznikla v partii Farkas-Chlpík, lebo Martin Chlpík teda zvolil Benony a Gábor Farkas zahral
ten najostrejší variant, kde teda biely hraje E4, F4, dáva šach na B5. To je nebezpečné pre čierneho. No. Ale je to také ambiciózne za bieleho, pokiaľ teda ten čierny je dobre pripravený, tak má šance proste v tých komplikáciách môže samozrejme supera prehrať. No, to vyjde. Myslím, že aj táto pozícia určite v teórii je známa, vznikla teda mnohokrát. No, tak hovorím, objektívne stojí biely lepšie, ale tá protihra v tom Benoni, cez tú prevahu na tom dámskom krídle, možnosť zahrať aj možno niekedy F5 čiernymi, tak tá dáva čiernemu protišance. Čo sa deje v partii Ševčík-Vetocha? Tak, tam sa hraje Katalán. Máte Ševčík to rád hráva, tak hraje gambitový variant. No, tu čierny teda môže sa snažiť udržať toho pešiaka na C4. Jedna možnosť je zahrať B5. To je pomerne riskantné. A myslím si, že solidnejší ťah je jazdec C6. S tým, že toho pešiaka potom budem držať asi takým spôsobom, že zahrám veža B8 a neskôr B5. Ondro Vadila hral Londýn. A toto je pozícia, ktorá je výhodná pre bieleho. V tejto pozícii čierny prakticky po E4 hlavný ťah, čo sa hráva, je strelec E7, E5, jazdec H5. A tá výmena, toto nie je veľmi dobre za čierneho. Teraz teda konkrétne ešte dovolujem si tvrdiť, že strelec bere H7 je veľmi nebezpečný. Čiže môžeme, skontrolujme to, pozrime na to s pomocou výpočtovej techniky, ako sa hovorí, ale ja som nedávno práve nejaký ten Londýn analyzoval a aj táto pozícia sa tam vyskytla. Toto môže byť aj fakt reálny problém. H7, dáma H4 šach. Ten král, keď je na G6, tak dám dáma G5, dáma H5 a potom jazdec G5. No, čiže stredskrát H7 ide a je to veľmi silné. No. Čiže Ondro Vadila, pokiaľ teda si to pozeral v príprave a vie o tomto údere, tak môže veľmi rýchlo dosiahnuť pozíciu blízku vyhratej. Za tú figuru proste má, čierny má trvale exponovaného kráľa, bielý za tú figuru zoberie ešte aj ďalšieho pešiaka a pokračuje v útoku, veľmi nebezpečné. No, partii Valkovič-Garban sa hraje nejaká taká talianská, pomerne solidná. Partii Demeter Kebis, máme nejaké také Benony, ale opačnými farbami, tak tiež taká pomerne zaujímavá pozícia. A ešte pozrieme, čo má Svetlana. Svetlana hraje nejakú takú anglickú, takú symetrickú, kde to dá. No, toto je taký variant, čo má remizovú povesť. No, Svetlana bude sa snažiť určite partiu vyhrať a vidím, že podľa spotreby času vidím, že ako venuje tomu nejaké úsilie, snaží sa proste nájsť nejaký spôsob, ako dosiahnuť komplikovanejšiu pozíciu. Čo nie je až také jednoduché práve v tejto pozícii, v tomto variante. Dobre, poďme do veľmajstrovského turnaja, kde nám teda už funguje nám ten prenos, už všetky partie normálne pokračujú ďalej. Partie Gažik, Pecháč, po rošade G6 v C3 zahral teda
zahral Jerguš nie strel z G7, ale išiel A6. Čo iste sa už aj hralo v minulosti. A Viktor si vybral výmenu na C6. Proste dáva prednosť zisku tempa, obsadenie centra. Ešte sa stal nejaký ďalší ťah. Zahral teda aj D4, zahral ešte, čo je samozrejme logické, že bieli, keď už teda vymenil toho strelca, tak snaží sa nejak nadviazať na ten náskok vo vývine. A po D4 prišlo strelec G7. No. Miesto toho teda sa dá hrať aj D6. Je taká možnosť, no tak bieli... Tempo je tempo, strelec je strelec. No, je to, bude to taký súboj, že čo vlastne, ktorý z týchto faktorov preváži. Zatiaľ biely tu má najlepšie výsledky práve s pokračovaním D5. D5, a keď ten jazdec teda ustúpi, tak môže nadviazať ťahom D6. No, D5, jazdec B8 sa hraje najviac, ale výsledky nemá nejaké extra. Čierny, no po D6 asi stojí bielý predsa ono niečo lepšie. No. Čiže to je také jergušovské originálne otvorenie. No, strelec G7 je solidnejšie ako A6. Predsa len sme ešte v otvorení. Tu má miesto pre všetkým vývin figúr a ťahy pešiakmi teda odkladáme na neskôr. Čiže to strelec bere C6 po A6. Sice viaci sa hráva sa A4, ale strelec bere C6 je legitímny pokus ako vyťažiť viac z toho otvorenia. A myslím si, že to strelec G7, no neviem, ako D6 je solidnejší ťah. Miesto strelec G7. Tak uvidíme, ako na to zareaguje Viktor teda. Zatiaľ rozmýšľa po strelec G7. U Milana Pachera s Rišom Turčanom prišlo jazdec F6 po F4, žiadne F5. No a bieli teda normálne vyvinul jazdca a po C5 dal strelca na B3. No, čiže tí bieli strelci mieria na to kráľovské krídlo, to je vlastne tá slávna partia, kde prvýkrát bieli obetoval strelcov na G7 a H7 Lasker Bauer. Tá vlastne presne takto sa vyvinul, tiež zahral B3, CB2 a potom napriek pešiakovi na D2 išiel strelec D3. No. A potom teda prevádzal jazdca cez C3 na E2, na G3, neskôr skočil jazdcom na H5 a tak. Uh-huh. No a tá dáma teda, prišiel vlastne jazdec H5, jazdec berie H5 v tej partii a v pieli už v tej chvíli zahral strelec, berie H7, obetoval jedného, aby mohol na H5 brať dámu so šachom a potom obetoval do druhého na G7. No. To je taká slávna partia ešte asi z roku 1880. cca 85 alebo tak nejak. Čiže Lasker bol vtedy mladý, ktorý už umrel asi v roku 1941. Teda. No. No tak Milan Pacher určite tú partiu niekedy videl a bude sa snažiť nejakým spôsobom ju akože zopakovať. Či sa mu to podarí, to uvidíme. No a zaujímavý moment je v partii Kostolánsky Haring, kde teda pomerne netypicky Lukáš sa rozhodol hrať na obidvoch krídlach. Zahral G4. To je zriedkavé. Ono zase má tú priestorovú prevahu, ale keď sa exponuje aj na kráľovskom, aj na dámskom krídle, tak je tu určité riziko, že keď sa tá hra otvorí, že teda to oslabenie môže mať svoju váhu. Ale tak ako Lukáš je najmladší účastník turnaja, tak mu sluší mu trošku odvaha a aj ochota ísť do nejakého rizika, povedzme aj strategického. No, tak to G4 je jednou z metod. No, tak táto pozícia je to vlastne, začalo to aj ako sicílska, podobné pozície vznikajú aj z anglických. Aj ja som párkrát hral najmä tým anglickým poradím ťahov a tiež som to kombinoval vlastne toto ježka, proti tomu ježkovi som útočil aj bajonetovým útokom. No, čiže ďalší postup bieleho proste už hrozí G5 a ten jazdec H5, ten jazdec nemá dobré ústupové pole, lebo na jazdec H5 príde F4 a má s ním problémy. Čierny sa bude musieť postarať o nejaký hodný ústup pre toho jazdca.
partii Jablonický Mazur sa stalo také zvláštne po jazde C6, to bolo naposledy, čo sme ju videli, tak Bielý vymenil toho strelca. Proste si ho nenechal a stavia pešiakov na čierne polia a snaží sa obmedziť toho strelca, ktorého čierny má, toho čiernopolného strelca. No, Bielý už čiernopolného strelca nemá, tak snaží sa toho čiernopolného strelca súpera obmedziť vlastnými pešiakmi. Keď dokončí vývin, keď zahrá jazdec E2, D4, potom jazdec D2, tak má takú solidnú pozíciu s nejakou prevahou v centre, no môže sa snažiť rozvíjať nejakú iniciatívu, povedzme. Partii Samir Druska, Sahidi Druska, sa stali tie ťahy, čo som spomínal, no E6 je najlogickejší, jazdec G3, strelec G6, strelec E2, no a už som naznačoval teda, že tu hlavné pokračovanie za čierne v tejto pozícii je C5. Že netreba sa obávať nejaké straty toho pešiaka, keď Bielý berie na H5, tak v takom prípade čierny rozbije biele centrum, alebo pri najmenšom získa náspäť toho pešiaka na H4. Dobre, preskočíme zase do Openu na chvíľu. Zuzka sa tu trošku prechádzala, tak asi je spokojná so svojou pozíciou. Áno. Zuzka, išla sa to možná opláchnuť na WC. Asi teda, áno, ale ona to nezvykne robiť, ona tam sedí za šachovnicou, takže je to také neobvyklé. Previedla jazdca na G3. No tak taký štandardný plán za bieleho je potom skúšať tým H-pešiakom, zahrať proste H4 a skúsiť teda, či sa nepodarí oslabiť to krídlo. Po H5, keď čierny zareaguje G5, príde strelec na C2, bielý môže otvoriť. Mám tu takú správu jednu. Na ktorú zareagujeme. Ale najlepšie to urobíme tu. No, v partii Bango Števík, tam teda sa to vyvíja tak, že nakoniec teda, ako hovorila už Alenka, ten Patrik zobral toho pešiaka a Bielý zahral proste pár logických ťahov E4, dáma E2, no môžeme sa pozrieť, že či táto pozícia ešte... No zatiaľ ho ešte nejaký... drží toho pešiaka, ale no. Teraz ho už musí vyjadriť. No ale teraz už to B5 je také, ako B5 je veľmi riskantné samozrejme, to môže na E5 skočiť jazdcom a hneď môže proste zahrať strelec D2 a hneď hrozí branie na B5, to B5 neviem, či si vôbec môže dovoliť. A6, hovorím, mne sa to moc nepáči. Teória veľmi hrať skôr A5 a jazdy za A6. Dobre, stalo sa jazdy za A6. E4 je logická reakcia. Dáma A5, tiež no, logickejšie je jazdy z B4 a využiť teda toho pešiaka na C4. Keď by sme ho aj stratili, tak ho využijem aspoň k tomu, aby som skočil jazdcom na D3. No, alebo stres G4 dá hrať teda. Neviem ani, či E4 bol úplne ideálny ťah, možno jazdiť E5 je rozumnejšie. V každom prípade dáma A5, dáma E2... No mne sa tento variant spája s tým, že no. Ten jazdec skáče na to pole, na to E5. No. Zvolil také E4. A čo hovorí múdra rybka?
Modrá, tak ako však hralo sa to, jedna partia tu je, nejaká dáma jedla, táto pozícia raz vznikla a Černý naozaj v nej zahral B5, ale B5 je skoro určite slabé, teda. To sa mi nechce veriť, že to sa vôbec dá hrať. No. Tak asi Černý bude musieť vrátiť toho pešiaka, podľa mňa. Môže ísť nejaký kom B4, alebo dáma H5, SH3, niečo na ten spôsob. No, B5... Jazdec E5. Možno najviac vládi do všetkého. A potom teda, keď pohnem čierny strel E7, môže hrať. Potom dám nejaké soda 2. A tuto už vlastne získavam toho pešaka, alebo SE3, získavam toho pešaka späť. To B5 nie je dobré, čiže mal by čierny hrať niečo iné. Môže hrať aj strelec E6, po nejakom jazdec G5, strelec G4, že takto by to zahral. No pravda, tak dobre, tak zoberiem dáma na C4. No. Dáma B4, černému sa podarí asi vymeniť dámy, to je pravda. Čo pomáha teda v takýchto pozíciách, toto môže byť také zobrazené. No dobre, necháme sa prekvapiť, teda akože Patrik nemal by byť príliš chamtivý a snažiť sa udržať toho pešiaka za každú cenu, ale už vidíme, že zahral to B5, predsa len. Patrik sa zjavne nebojí ničoho a nikoho. Áno, no. Alebo B5 to je... To B5 je... Odvážny ťah. B5 je odvážny a môžeme to nazvať aj pravým menom, B5 je špatný ťah. No, ono niekedy tá hranica medzi zdravým rizikom a takou nerozvážnosťou je veľmi tenká. No, tak on je ešte mladý, tak ešte... No, toto je B5 je veľmi optimistické teda. Po jazdec E5 má bielý citeľnú prevahu. Tam proste čierny, ešte to dáma A5, vlastne to je akoby strata tempa v tomto prípade, pretože dáma je tam exponovaná. Jazdec E5 a keď si čierny pokrie pešiaka na C6, nemôže si ho pokryť dámou, lebo ja ho zoberiem. Keď zahraš dáma B6 po jazdec E5, tak ti zoberiem na C6 a krát B5, to hneď vlastne sa rozpadne čiernemu tá pozícia. No, čiže... Toto sa mi tak... Patrik totiž v prípade, že Nadzamová s Borošovou by remizovali, tak Patrik je najväčší kandidát v prípade výhry, on má aj najlepšie to pomocné hodnotenie, že by ich preskočil. No, ale hovorím, zatiaľ teda, keď teda má byť mala by tá partia jeho skončiť podľa toho ťahu B5, tak šance na to nemá príliš. No. Podľa pozície na šachovnici. No dobre. Ja pozerám ten uzavretý. Aha. Tak presuňme sa teda, tak Viktor nakoniec zahral to D5, to čo som hovoril, že je asi najlepší ťah, a po jazdec E7 pokračoval D6, tak to je dôsledné zase. Úprimne povedané, keby teraz bielý nezahral D6, tak to zahrá to samozrejme čierny. A vznikne taká pozícia kráľovsko-indického typu, taká, kde stojí normálne čierny. No. D6 je snaha využiť to otvorenie čierneho, a získať výraznejšiu prevahu. No. Môžeme sa pozrieť, čo si o tom myslí Engine napríklad. Jazdec E7. Aj táto pozícia vznikla a D6, prakticky všetci v tejto pozícii hrali to D6.
Akože, celkom úspešne. Aj celkom úspešne. A aj objektívne jazdiť D7, D6, tam stojí bielý lepšie, no, čo si budeme nahovárať. CD6, dáma D6, alebo jazdiť C6 sa dá hrať, to teda najčastejšie čierny sa vracal tým jazdcom na C6. No tak na to bielý, asi logické je C4, ďalším jazdiť C3. No. Je to fakt veľmi príjemná pozícia pre bieleho. Tu teda ten Jerguš, neviem nakoľko toto bola jeho príprava, alebo to bola nejaká inšpirácia za šachovnicou, ale nejak príliš sa mi nepáči jeho pozícia. Práve ide okolo, to znamená, že už aj niečo potiahol, ale my vieme, čo potiahol. Nevieme to zatiaľ. Keď si dáme F5, vieme, že zahral kon C6. F5, keď dáš, áno. Ako som si to dala načítať na novo. Aha, refreshnúť, áno, áno. Tak dajme teda, aj tu Ctrl R, stalo sa to jazde C6. Čo sme aj avizovali. Tak je to taký asi najlogickejší ťah. Ja som chcel hrať C4, to nehral nikto samozrejme. Hrali tu rôzne ťahy. Strelec G5, dáma D5, B3 hrali. B3 má tiež svoju logiku, ten strelec ide na A3 a ako potom môže ísť na D6. Ale tak najviac španielskovsky vyzerá A4, nie? Alebo A4 španielkov sa hráva. Tak. Neviem, či to potrebuje. Potrebuje mať pešiaka aj tak. Tak B5 asi čierny nebude chcieť. B5 a strelca na B7. Hej. No ale vieš, keď bude strelec, nebude mi vadiť. Keď bude môj strelec na D6, tak mi nevadí strelec na B7. Je mi to jedno celkom. Ja som hovoril C4, no to nemusí byť najlepší ťah. A4 má svoju logiku, lebo na A4, keď čierny vezme na D6, tak môžeme pokračovať, môžeme aj tak pokračovať, že zahráme jazdec za A3. No. Jazdec za A3, jazdec C4 a jazdec krát D6. Dobre, necháme sa prekvapiť. A4 je určite dobrý ťah, B3 podľa mňa tiež. Ani to C4 nie je také akože na zahodenie. No, biely stojí lepšie. No. Biely stojí lepšie, čiže už... zahral C4. A už zahral C4. No, už tá časť toho scenáru, čo som spomínal, akože tá veľká dielba na 5,5 bodoch, tak už to možno padne na tejto jednej partii, kde teda... Zatiaľ teda Viktor Bielý mi má príjemnú pozíciu. No. Tak. Rišo Turčan, tam teda sa zatiaľ moc nestalo. Tak je to taká originálna pozícia, tak premyšľajú obidvaja. Ten strelec je na D3 a Bielý teda spravil rošádu a potom nešiel jazdec C3, ale zahral C4. To znamená, teda ten strelec môže za istých okolností aj ustupovať na C2, ale pravda, ešte predtým si ho zabezpečí pred tou výmenou nejakým ťahom A3. No, u Lukáša Kostolanského čierny na G4 išiel jazdcom na E5, čím si teda uvoľnil pole pre ústup toho koňa, prišiel G5, jazdec FD7, no a teraz teda visí ten bielý pešiak na C4 a bielý ako nemôže sa priamo vrhnúť toho čierneho kráľa, nejaké F4 a zkrát C4, ktorý ste nič nedáva. Čiže hovorím, on kombinuje hru na obidvoch krídlach, prišlo jazdec za A4. A teraz je otázka, že či čierny už nemôže zahrať D5 napríklad. Keď sa teda otvorí tá hra, tak hovorím, to bielý by určite radšej, keď sa otvorí centrum, bielý by určite radšej mal pešiaka na G2 ako na G5. Tak on to hlavne teraz môže zobrať na tom C4, nie? A potom B5. Tak áno, no, aj to je možnosť, výmena, aj to je možnosť, ale... no tak povedz, ja potom zobrem na B5, ako budeš, bude ti vysieť aj ten jazdec na D7, čo ti
komplikuješ život, nebudeš mať nejaké strelecké rady E4. Že JC4 býva takáto taktika, mne sa to myslím raz aj pozarilo nejako použiť nejaké party, ale v tejto situácii sa mi nezdá, že by to dávalo čiernemu niečo také konkrétne. Myslím, že to závisí od toho, nakoľko dobrý je ťah D5 v tejto pozícii skutočne. No. Môže to byť ako keby obyť pešiaka na A6, no ale vieš, no A6 pešiak neviem, či sa až tak veľmi ráta, keď sa otvorí to centrum, tým čierny budeme mať proti. No, Juro Druska rozmýšľa, tam sa nezmenilo nič a ani u Martina so Štefanom po strelecké rady F6 a potom to strelec G2 a E3. Máme tam stále tú pozíciu, čo sme už videli. Dobre, to znamená, to indikuje, že sa presunieme asi do úplnú zase na chvíľu. Tak. A tam sa to trošku... Tak no, Viki postavila toho svojho hrocha. A... Tak... Keď je král na H7, tak to indikuje, že biely by v dohľadnom čase zrejme mal prísť ten strelec biely na C2. A potom postup H4, H5, ako som spomínal. No. Možno sa nebude Zuzke chcieť, lebo posledný ťah bol práve H3. Pred král H7, tak to vznikla pozícia, aby on zahrala H3. Hovorím, ja to H4, H5, je tam tá možnosť, ten plán, ja by som toho strelca zatiaľ dal na C2 a potom by som to riešil. Už na tom B3 už tak nerobí až tak moc, no. Kým tam ale je, čierny nemôže hrať F5. Čiže ako tento zmysel to má. Má zmysel asi aj zahrať niečo také, že dať strelca povedzme na D2, potom dáma E2, veža D1, vrátiť sa strelcom na C1, aby sa tá veža A1 dostala do hry. No, ten bielý strelec, ten je v podstate vyvinutý na C1, ten má svoju pôsobnosť, ale problém je, že blokuje tú vežu A1. No. Čiže tu by bolo lepšie dostať do hry, aby tie biele figury spolupracovali. No, tak partii. Farkáš Chlpík je stále také ostré Benony. Tak priznám sa, stále sa mi to páči viacej za toho bieleho teda. No, to je aj objektívne lepšia pozícia pre bieleho. Ale hovorím, no čierny, možná to založil na tom, že chce hrať teraz čierny F5. Na F5 môže prísť aj E5. No a čierny asi sotva si môže dovoliť prijať tú obeť pešiaka. Že po F5 a E5, že zoberie dvakrát na E5. A po F5 nejde rovno EF5? Tak ide, ale ako on tak to zoberie. No. Čím? Strelcom? No neviem, jedným z tých dvoch teda, no, zoberiem to a máš tam niečo okamžité. Potom pôjde CD7, dáma F6. E5 sa mi dá väčší problém. Vieš, lebo keď zoberieš na E5, mám aj také, že D6 a nemôžeš brať dámu, lebo je SC4 šach. Ten kôň na H5 tam je to ostalo taký. Tak dobre, to bol posledný ťah. On išiel strelec F2 a išiel jazdec H5. A dobre, teraz vysi pešiak na F4, tak to treba pokryť. Neviem, čo by na to nadviazalo. Možná jeho myšlienka je, že SH6 treba. SH6, no dobre, G3 hrať nemôžem. Po SE3 môžem skočiť koňom na G3. A potom dať F5, tam to budem mať. Strelec H6 je možnosť, no, ktorú som si teraz v tejto chvíli všimol. Tak, OK, je otázka, že či je to dobré, no, bielý na jazdec G5 môže prísť potom jazdec krát F4. Jazdec G5 asi tiež nie je riešenie. No. Áno, v partii Patrika Bango Števik došlo po B5 jazdec E5, no, to je ten ťah, čo sme spomínali. Tak tuto... Ale tam sa niečo muselo zahrať, lebo Patrik išiel okolo, ale tu na ťah... Skúsme je teda ale... znovu to reloadnúť. To som refreshla, ale... Takže nejaký ťah tu nie je zaznamenaný. Áno.
poradiť, Patrik. Môžeme to sa nerobí. Môžeme použiť priateľa, či nie vlastne, aha, pardon, toto nie je milionár, toto je šach. Nemôžeme použiť priateľa na telefóne. Tak, ešte preskočme teda na piatu šachovnicu. Tam sa toho veľa pomenilo. Máte, Ševčík má takú pozíciu proste bez takých katalánov, vetoval pešiaka. Má nejaký bielý náskok vo vývine a hru po tej diagonále. Tak je otázka, či to je dostatočné. No, toto jazdec BD2 určite nie je jeden z hlavných ťahov. Túto bielý mi sa hráva skôr A4 alebo E3 a dáma E2. Ja sám som v tejto pozícii hral E3. Kedysi dávno. Hral som tento variant, myslím, som hral s Joffiou Polgárovou. Partia skončila remízou teda. A Ondro Vadila skutočne obetoval toho strelca na H7. Čiže tamto už je na šachovnici zo Svetka. Mm-hmm. Rozmýšľal nad tým teda dlhšie, ale zahral to nakoniec. No, vidím, že má spotrebované už. Už má skoro pol hodinu spotrebovanú, nejakých 20, 26 minút, 27. A ja sme hovorili, že stred krv asi nemyslil, že to je veľmi nebezpečné pre čierne. Partii Sučíková Malašic tiež sa stalo pár ťahov, no tam sa snažilo sa to nejako skomplikovať. No, ako podarilo sa to v tom zmysle, že pomohol. Samozrejme po brani na D4, po brani na D5, hneď prvá vec, tu čierny má brať jazdcom na to D5. To je silnejšie ako brať pešiakom, no ale dobre, to je ešte pol biedy. Tuto H6 treba hrať rošadu proste a bol strel z G5, strel z E6. No dobre. Tuto biely stojí o niečo lepšie, no tak ako vlastne v tejto chvíli získal pešiaka, pretože brat na D4 nejde kvôli tomu, že visí pešiak na H6. No, tak biely má treba. Demeter Kebis, tam vidíme také benony obratenými farbami. Posledný ťah bieleho B3 naznačil, že bielý asi chce tú väžu A1, že ju chce uviesť do hry cez A2 na E2 možná. Tak neviem teraz, či bielý bude pokračovať väža A2, alebo má nejaký plán. Väža A2 mi prípada pomerne logické. Valkovič Garban. No, to je tá talianska, čo sme spomínali. Lepšie stojí bielý, pretože ten strelec na B6 toho môže vždycky vymeniť, môže aj zahrať D4, proste aktívne postupiť v centre, to je výhodné pre bielého. Dobre, ja sa prehodím sa do toho zahrať. Tam sa udiali len také malé zmeny. Zatiaľ teda potom C4 zahral CD6. Zobral na D6 a bielý zobral naspäť dámu. No. Radšej by sme tam videli inú figuru. Ja som spomínal som tú možnosť, ako bude A4 alebo B3 a potom po brani na D6 môže prísť strelec A3, prípadne teda jazdec A3 C4 alebo jazdec D2 C4, jazdec krát D6. No. Tak teraz je tam dáma, tu môže čierny napadnúť, pokúsiť sa ju vymeniť a nejako dokončiť vývin. Myslím, že trošku vlastne stále teda strategické pozície asi výhodná pre bieleho, ale po nejakej výmene dám sa to bude asi jednoduchšie brániť. Milana Pachera tiež pribudli nejaké ťahy, veža C1, no to znamená, že po jazdec B4 ten strelec môže ustupovať na B1. Teda. Bez toho, aby uzavrel tú bielú vežu. No a ďalší plán môže byť tak, jak v tej slavnej partii Lasker-Bauer, môže bielý potom hrať jazdec E2, jazdec G3,
tým si uvoľní diagonál toho fianchettovaného strelca. No, či to dáva nejakú reálnu, hmatateľnú výhodu, je ťažko povedať. No proste Pacherovi sa podarilo dosiahnuť takú neobohratú pozíciu s oboj strannými šancami. Asi o tom išlo. Filip Hagen rozmýšľa, pozícia toto, čo sme videli. A tuto trošku ďalej sa posunula tá partia Jablonický-Mazur, kde teda zmizli ešte bielopolní strelci zo šachovnice. No, tak, ja myslím, že čierny asi môže byť spokojný, že vyrovnal hry. Ale je to taká pozícia, kde teda oboj strane sa dá bojovať, ale nie je to rozhodne nejaké sterilné. Sú to predpoklady pre boje a o výhodu pre obi dve strany. A Ďuro Druska skutočne pokračoval C5 a na to prišlo C3. Partii Sahiby. C3 je hlavný ťah. No, tak najlogickejšie pokračovanie teraz je jazyk C6, pochopiteľne. Čierny sa venuje útoku na to pešiaka. D4. Stisnám, že sa budú donúť bieleho meniť na C5, alebo potom ešte ťahom, ďalším ťahom dáme B6, nech zvýšiť tlak. A myslím, že už sa to aj stalo. No, vyvinul. No tak však isté, že vyvinul jazdca aktívne. Tomu niečo ľučí, pochopiteľný ťah. U Jarguša sa už vymenili dámy napríklad. Áno, no to som hovoril, že teda teraz, keď bere dámov, tak je šanca teda, že fakt rýchlo sa bude snažiť tie dámy, rýchlo sa podarí černému vymeniť tie dámy. Ale z toho je bielý príjemnejšie, aj v tej koncovke. Má ľahkú hru, no jazdí C3, C3 alebo B3, SA3. Keď vezme kráľom tiež, samozrejme jazdí C3 a potom sa rozhodním, kam dám toho strelca, ale ako... Černý má diery na tom destrukcii, proste keď biele figury skončia na D5, na D6, tak sa bude ťažko dýchať červu. Keď čierny zahrá D6, tak pešiak môže byť na D6 slabý. Ja si každým prípade dám si krátku pauzu. Idem vyhrať súboj tam s tým automatom. Musím sa z neho vyraziť na kávu a podobne. Čiže na chvíľku opustím stanovište a potom dám tu možnosť aj mojej kolegyni. No. Ďakujem. Dám si. Máš preso s mliekom. Preso s mliekom? Mhm. Môže byť. Nie. Tak Zuzka sa teraz zamyslela. Uvidíme, čo vymyslí. A ako bude pokračovať?
No jazdec H2, jazdec G4 nejaký. Presun toho jazdce. Nič, to uvidíme. Patrik si pokryl na C6 pešiaka strelec B7. Partii Farkáš Chlpík, čierny zahral to se H6, ako spomínal Igor, tlakom na to F4 a on mu dal strelec H4. Teba to je taká normálna, ja, nejaká s mliekom, a moja je čosi iné, ale podľa mňa je to isté. No, teraz jediný rozumný ťah je nejaké F6, lebo ja musím vyriešiť tú dámu. Dáma D7. Neviem, po fušiť si ide asi nejaké, možno aj E5 neťah. No, už sa aj stalo. A teraz... Teraz záleží, že či to E5... Ak E5 ide, tak ani nejde. E5, do E5, nejde. Kôň E5, veža E5. E5 nejde. Akurát pozeráme partiu Farkáš Chlpík, ktorý to išiel tým tvojim strelec H6. Aha, a na to prišlo teda strelec H4, F6, ale pozerám, že E5 teraz nejde, lebo to jednoducho zoberie a zoberie vežu na E5. No áno, ale na také E5 možno hlavný problém je strelec do F4, nie? Není strelec do F4 problém. Áno. Pozrime sa na to. Tak strelec F4, strelec F6. Strelec F4, strelec F6. V každom prípade stalo sa už jazdiť za E2, čiže aha, asi nemá význam o tom teoretizovať. Už nie. Si to pokrý takto. Tak akože ten protiútok na to F4, viaže biele sily, komplikuje mu trochu život, ale pokiaľ z toho čierny nič nevyťaží a biely tie čierne figury zaženie, však už visí vo vzduchu G4 vlastne, tak nezíska tým nič nejaké hmatateľné. No. No stále si myslím, že to je výhodné pre bieleho, ak tam čierny teda nenájde proste niečo také
také presvedčivé, čo v tejto chvíli nevidíme. Teda. No. Žiadna teória nie je, partí Farkas Chlpík. Ani počítač nevidí, počítač pripisuje bielemu výhodu. No. Šachy hrajú ľudia, nie počítače, preto aj také otvorenia ako Benoni sa dajú hrať, ale tam tie nároky na presnosť, exaktnosť, v prípade toho čierneho, keď si tvorí, kreuje tú protihru, tie sú veľmi vysoké. Pretože stačí aj menšia chyba a čierny sa dostane proste do takej bezvýchodiskovej pozície. Či nejaký pokus typu C4 mu dá dostatočnú protihru. No mám o tom svoje pochybnosti teda. C4 strel C2. Potom bielý má pole D4 už pre figúry. Takže skôr si myslím, že černý sa bude snažiť držať status quo, ale hovorím, no tam už ten bielý potom, keď sa dostane k tomu, aby odkopol tie černé figúry po G4, tak bude mať veľmi výraznú prevahu. Partii Zuzky Borošovej sa stal zatiaľ len jeden ťah, odkedy sme to videli naposledy, išla dáma na E2. Tak to som spomínal, že bielý môže sa snažiť dokončiť vývin tak, že teda to strelca niekam dá z C1, potom dá vežu na D1 a vráti sa s ním tým strelcom. A budú mu hrať všetky figúry. No. Potom ešte strelec by sa mal presunúť na C2, H4, H5, tie možné plány som tam naznačoval. Najmä teda bielý bude hrať najmä proti Černému kráľovi. To je taký logický cieľ útoku, vzhľadom na to, že bielý má priestorov prevahu v centre. No, u Patrika Števika prišlo strelec B7 po jazde C5, Bango Števik partia. No teraz mám bielý hrať strelec E3. A na B4 berie na C4 jazdcom s tempom. Získava naspäť pešiaka s pozičnou prevahou. Očakávame ťa C3, na bielý stojí lepšie. Budem chvál majstrom. Keby tuto po strelec D3, keby pokračoval Patrik dáma B4, tak vlastne vyhráva okamžite. Musí ísť, kde si dáma na D6 príde E5. Dáma B3 hrá tiež E5. Otrasná pozícia. C3, dáma D4, AB5, CB5, veža berie A6, strelec berie A6, jazdí C6. Neviem, či takto to bude pokračovať. V každom prípade po strelec E3
sraz E3 je najsilnejší ťah, ktorý vedie k výhode bieleho. Tak, Jirkuš sa už rozhodol, zobral na E7 jazdcom. No ale stále teda po EC3, D6, C3 alebo aj veža D1, Bielý má takú pohodlnú pozíciu. V partii Pacher Turčan sa stalo veža D8 po veža C1. Ešte Černý si nechce nechať brnkať po nose, teda samozrejme, tak chce spustiť nejakú protihru v centre, chce vyhrať D5. Tak je teraz otázka, teda, či Bielý uhne strelcom na B1, alebo pôjde rovno jazdec D2, alebo nejaké také ďalej. No. Partii Kostolanský Haring. Černý nezahral ani jazdec bere C4, nezahral ani D5, ale pokračuje proste ďalej manévrovanie, skočuje jazdy C6. No. Tak je fakt, že nejaká výmena, ja neviem, výmena na C6, strelec C6, jazdy C3, teraz možno Čierny môže zahrať to B5. Tá výmena by uľahčila život Čiernemu. No. Ale nejak Bielý reagovať musí, lebo zase hrozí Čierny hrozí zobrať na G5 po výmene na D4. Stefana Mazura sa tiež to trošku posunulo, teda. My sme mali túto pozíciu, Černý zahral celku logicky D5 a po jazde z D2 prišlo jazde z D6. Jazde na D6 to je veľmi dobre, no. Kontroluje polia C4, E4. U Černý dá sa povedať, že vyrovnal hry. Jazde C4 môže hrať C6. Sám sa neskôr rozhodne teda, že či bude sa snažiť presadzovať postup C5, čo ale vedie k oslabeniu D5 pešiaka, alebo či zahrá B5 a bude sa snažiť bielemu zabrániť postupe C4. To je taká, by som povedal, približne rovná pozícia u Samira Sahidyho. Ten sa rozhodol po jazde C6 zobrať na C5. Môžeme zistiť, že ako sa na to pozerá teória. Debere C5 rozhodne nie je nejaký hlavný ťah, no ťah, ktorý sa hraje najviac, je strelec E3. To má logiku, že vystúžim toho D4 pešiaka. No, debere C5 pomáha Čiernemu vlastne s vývinom, to určite nie je nejaké ideálne. Bielý, pravda, s tým má dobré skóre, ale tu sú veľmi málo partií, a veľmi málo dobrých hráčov teda to hrálo tými čiernymi. No. Strelec krát C5 je logická reakcia, ktorá sa už aj stala na šachovnici, už ju vidíme. Či to spája s B4, čo teda tu má Černý, jednak môže aj nejaké dáma B6 tam byť vo vzduchu, ale vlastne keď aj Bielý zoberie toho pešiaka, tak ja to vymením a zahrám G6 a padne ten pešiak na A4, čiže to nie je zisk pešiaka vlastne. Po B4 ten strelec najlogickejší ústup je na B6. No a pole E7 ostalo voľné pre jazdca. Neviem, ako by mal vyriešiť kráľa, že tam ho chce. Kam ho vlastne chce dať? No rošádu krátku nemôže robiť, lebo na H4. Či chce hrať nejaké strelec G5? No strelec G5 asi hneď tiež nie je dobré, lebo podáno B6 má problém. No. Ty si na futbol na B2? No. Nakoniec vysí aj pešiak na E5, čiže aj to nemôžno úplne ignorovať. No. No preto ten ťah DC5 tak je taký... Áno, ja nejak sa mi to nepáči, sa mi to príliš. Ono väčšinou, práve keď hráme tú E5... Lebo ja to hrám za bieleho a to je taký... Keď hráme to E5, tak skôr sa snažíme udržať to centrum, ten pešiakový reťazec a tak, aby teda ten čierny mal problémy s priestorom. Je pravda, že vlastne bielý tiež môže tu na H5 brať, ale to je taký pešiak... Hovorím, to je na chvíľu, to môžem vymeniť a dať G6 a zoberiem na H4. Na H4.
No dobre, Juraj Druska má dobrú pozíciu čiernymi, môže aj čiernymi usilovať o viacej, len ako o vyrovnanie, čo by za určitom prípade by mohol by vlastne dohnať tým pádom Viktora, ak by Viktor nevyhral tú partiu. No a tak to ešte uvidíme. Takto sa pokúsil získať protihru na ten. Zahral to C4 a rýchlo zahral C3. Partii Farkáš Chlpík. A strelec A6 do tam. D4 možno. No veď to práve pozerám, že... Je kryté aj F4, aj E2. Nezdá sa mi to nejaké. Že by tým vyriešil problémy. Môže hrať aj strelec D3. Čiže nie je špatné ešte, ale... Tá obeď pešiaka. Ja si D4 vyzerá byť najsilnejší. Tie biele figury sú aktívnejšie. Ono záleží, že či čierne mohol niečo iné tam, lebo asi ani veľmi nie. Akože zúfalo sa snažil oproti hru, teda to C4, C3 je taký pokus proste dostať nejaké figury do hry, ale nezdá sa, že by mal byť dostatočný teda. Pár ďalších ťahov sa stalo v partii Vladila Striškova, kde teda Bielý obetoval figuru na H7, tak aby ste videli, ako sa má rozvíjať ten útok Bieleho, tak si pozrieme, čo tam sa dialo. Dáma H4, to je všetko pochopiteľné. Dáma berie G7, veš F8, strelec H4. Myslím si, že aj dlhá rošada je dostatočne bezpečná teda, ale aj stred H4. Stred H4 je veľmi konkrétne, no proste hneď hrozí nejaký odťah. Stred H4 sa stalo, no. H4 a po kráľa E8 môže Bielý hrať jazdec H7 alebo jazdec E4 tiež. No, môže aj dlhú rošádu robiť, to je pravda. Tu má Bielý veľmi silný útok za tú obetovanú figuru. Pokiaľ ho bude viesť dostatočne energicky, tak má výrazné šance na výhru. Máme asi 1,5 hodiny hry, partie sa nám tak nejak rozvinuli, ale ešte nevchádzajú do tej kritickej fázy, čiže toto je taký moment, keď môžeme si kľudne dať aj nejakú pauzu, zatiaľ ešte žiadna z tých partií, čo sme si ukázali, ešte neskončí behom tých 5 minút a tak, a my máme šancu si vydýchnuť. Súhlasím. Pozrieme sa, čo nám píšete na chat. Zodpovieme na nejaké zvedavé otázky, napríklad kto, s kým, kedy, kde, ako. Alebo aj neodpovieme, ak tam žiadne nie sú, že? Tak. Dobre, ja to môžem skúsiť otvoriť, ako. Ďalšie okno.
je veľmi dobré, keď ja mám otvorený ten prenos aj zároveň. Lebo potom je tam to spätná väzba. No. Mně se pozor na hrubce. Thank you.
Už vyhral, ale mohli by sme začať, lebo máme tu otázku, že prečo vysielame tak, ako vysielame a prečo nejdeme cez Líčes. Pýta sa Marek z Prešova, pretože ho poznám. Tak to sú také technické veci, akože no Líčes, tam by sme sa museli s nimi nejako dohodnúť. Riešiť sme to cez tie Líčes, neviem, či by mal záujem proste nám to urobiť. Riešime to cez tie domáce kanály, no tým rátam aj ten český. No, ten YouTube šachového zväzu, ten pozerá málo kto a na Roberta Petr Šachy je predpoklad, že to viacej ľudí si to zapne a bude to pozerať. No. A Ondrej Vadila už vyhral. Tak jedna partia nám už skončila v tom opne, teda ďalšia, okrem tej priateľskej remízy. Ondro Vadila vyhral. To som vlastne spomínal. Potom stred H4, král E8, skutne došlo jazdec E4. Ďalší ťah je šach niekde na F6. Dlhá rošáda sa chystá. No to hneď aj prišlo. Tu má bielý rozhodujúci útok. A získava veľké množstvo materiálu. Má vlastne dámu proti dvom strelcom. Ten voľný bielý H5-šiak, ten ide do dámy. Tak Luci sa tá partia vyložené nepodarila. No to branie na E4, ako som spomínal, to branie na E4 v tejto pozícii nie je dobré. Tam skutočne bielý má prevahu a silnejšie je strelec E7. A keď už teda dáma berie A4, tu sa dá hrať, myslím, že veža C8 je lepší ťah. Ale už je to z výhodou bieleho, pravda. No, po veža C8 tá obeď nevychádza, lebo dáma kontroluje pole H4. Ale dáma C8 strojkrát hasnem. Dáma C8 by bol dobrý ťah, ako dáma C8, proste tá dáma ustupuje z D-stupca, kryje C6, kryje strelca B7, pripravuje nejaký odskok jazdcom, no ale strelec H7 je veľmi konkrétne a veľmi, veľmi dobré. Dobre, chvíľku, čo sme mali tú pauzu, tak aj v tých partiách, čo nás najviac zaujímajú, veľmi aj to turnej, čo si udialo, tak máme tú partiu Gažík Pecháč, Bielý má lepšiu koncovku, ale dobre, čierny sa skonsolidoval, teraz môže, proste ďalej bude pokračovať boj. No. Tá výhoda bieleho nie je zatiaľ nejaká rozhodujúca. Môže bielý aj posledný ťah, čo sa stali, je veža D3. Dá sa hrať samozrejme aj jazdec G5 s tým, že bielý si vezme teda tú dvojicu strelcov, ktorú do strelca, to, čo vymenia na C6, tak darí sa mu získať akoby náspäť tú dvojicu strelcov. Udrží aj tak prevahu, ale tá prevaha by sa zmenšila, lebo na D4 môže prísť čierny jazdec. Čiže to, čo zahral Viktor, je logickejšie, to je na D4. U Milana Pachera sa stali len dva ťahy. Konečne spravil teda už aj čierny rošádu. No a bielý sa bude snažiť hrať jak ten láska. Možno tam obetuje dvoch tých strelcov na G7 a na C7. Tak zatiaľ preto nie sú podmienky. No, party Kostolanský Haring došlo k výmene na C6 a B5. To je vlastne, bielý sa snaží získať toho pešiaka na B6. No, ale nezdá sa mi to úplne jasné tiež, lebo vlastne na G5 visí, vieš, čiže... Možná skonkrétne... Chcel H1, vieš, že G1, možno to píše hey, ale, na G5. Áno, ale ja tak ako potom dám jazdiť C5, potom ho nezískaš, potom ostane, potom ako, si ho čierny pokrieš. Akože ja toho píšeka na G5 dám? Áno, no ale tak ako... Nebude tá pozícia úplne jasná. Bielý bude mať nejakých pešiakov voľných na dámskom krídle, kráľovské krídlo bude mať zase trošku oslabené. No neviem to tak nejako vyhodnotiť. Ja keď som zahral to jazdiť C6, tak som to vlastne nespomínal, že nie je vlastne ešte krytý, ešte nemá čierny strelca na D8, že by kryl pešiaka B6, že je tam tá možnosť teda zobrať na C6 a ísť B5. Keby zobral hneď na B6, jazdec B6, CB6, strelec G5, to je asi dobre začiat. To by som povedal, že môže byť dobre. Toto môže byť nebezpečnejšie. No.
najpomalšie zatiaľ sa hrá partia Pacher Turčan, čo sa dá pochopiť, a nie, ak ešte sami, sami sa hýdy s Ďurom Bruskom, tiež majú asi 10 ťahov. Pacher Turčan je taká originálna pozícia. Teda, no. Jablonický Mazur, približne vyrovnaná pozícia. Tak čierny má strelca. Hej, ale ako, tak tá biela pozícia je veľmi pevná. Môžem, že ťa bielý môže ešte zahrať, zahrať možno nejaké veža, veža F1 a potom, potom už presadí ten postup C4. Tak je fakt, že jazdec z G2 černého nehovorí. Nedá černému ani mat a ani vlastne, keď príde na F4, tak bude černý výmena. Tak černý bol tam tá výrobná, ale, ako, ale to, to sme spomínali už aj predtým. Tu asi nemá výraz naše problémy. A Sahidyho s Druskom, teda bielý zahral dáma A4, čiže vlastne pokryl to prešiaka väzbou. Myslím, že počítač, čo sa veľmi páčil, ťah dáma D7. Takže okamžite hrozím zobrať na E5 a snažil sa nútiť toho bielého, aby pokračoval F4. Veža C8 nemusí byť najsilnejšia. Možno na veža C8, že bielý stihne zahrať nejaké jazdec D2, jazdec F3. Ale stále platí to, že černý vyrieši problémy otvorenia a stojí celkom sympaticky. No. Jazdec D2, aj tak idem dáma D7. A na jazdec F3 môžem zobrať na E5. To ide. No. Černý stojí pri. Zaujímavé, to vyriešil Patrik v tom openu. No, už sa toho už pomenilo. Vyzerá, že to vyriešil. Pozrieme sa teda. Ale tam nehral to strel z E3, on myslel strel z D2, čo je možno predsa len slabší ťah trošku. No ale na dáma D8 aj tak teda prišlo jazdec bere C6. Ja by všetok ten novetovaný materiál zoberie náspäť. No a má prevahu. Tak teda zoberiem na C6. Na D4? E5. E5? No, tak pokladám.
stres E3 bolo lepšie, už len keď to porovnáme, vlastne ten stres na D2 nekryje pešiaka D4, čiže bol tom. Nekryje, ale zase čierny musí hneď reagovať, čo s tou dámou. No ale keď vyvinieš toho strelca, tak tiež musí reagovať, lebo hrozí ABR B5, to je celku jedno. Mm-hmm. Ináč tak na jazdic B4, to stojí vlastne. Teraz môže zobrať dámu na C4. Keď tam dáš tú aktuálnu pozíciu, on ešte nezobral na C6. Dáma preč. A dáma, no to som pozeral, že čo je, lebo vlastne napadá aj na B4, aj na C6. Sám tú figuru získam a ako ostane mi nejaký materiál navyše. Keď zahrá jazdiť C2, tak môžem ísť C1, môžem aj na C6 zobrať nakoniec. Tam budem dvoch pešiakov za kvalitu a tu budú na D5 a C6, to bez trná výhru. Rozmýšľam, že podám a C4, či je ťah strelec E4, ale to asi ide koň E4. Koň E4, no to má bolo zdravé, úspešné. A ešte toho koňa na B4 nejak nemá veľmi presne, dať do hry. Presne, stále problém s tým koňom. Nená s tým kam ísť. To stratí ešte niečo, uh-huh. Ešte kvalitu asi stratil potom. Čiže jazdíci na D5, tak potom vezmeme na F6, jazdíci krát F6 zase na A8. Tam mám to technická výhra, povedzme. No. Tak, party Ševčík Detoka stále je to také, že bielý má násko vo vývine. Pešiaka má celkom slušnú kompenzáciu. Čierny naozaj tú figuru dámskeho krídla nevie dostať do hry a bielý môže stupňovať tlak. Teda strelci vlastne palia na to dámske krídlo. No, nesol by sa mu to brániť. Takisto aj v partii Farkáš Chopík, to sme spomínali. Tam bielý skutečne išiel to jazdiť cez D4. Vôž C8 uhol dámov na F3, drží pešiaka a tá protihra čierneho je taká príjemný, svoj bielý, svoj bielý podstatne lepšie. Keď bude treba veľmi, tak môže zahrať aj taký ťah po sebe 3 a proste, aby sa zbavil tých nejakých vizieb, tak ja som C2 potom bude obviezaný. Tak aj povieš, že futbol je obviezaný, ale sa to... Áno, môže ísť veľom na hry 1, povedzme. Aby aj ten strelec H4 mal poprípade nejaký. Ale nejako preváha pomerne výrazná vlastne. Mm. Ešte sme spomínali prvú šachnicu, čo sa tam udialo. Tam sa došlo k takej aspoň zmene teda v centre. Nikina Zamola sa odhodlala ťahu E5. Trošku mení tú štruktúru. To začína vyzerať povedzme tak, ako nejaká španielská, kráľovská, indická. A Zuzka zatiaľ teda nechce blokovať pozíciu, čo sa dá celkom pochopiť. Tak bielý radšej drží to napätie, lebo výmena ED4, CD4 si pomáha skôr bielý. Tá sa zatiaľ nestala, dáma E8, C2, C6. Tak stále stojí bielý. Môžmi plán, ja neviem, môžmi. A3, B4, CB2. Aby náhodou si nerozmysleli aj čierny, že vezme na D4, CB, B4, skočí jazdca na H4, toto môžeme zamedziť. Nemusím, nie je to až také nudné, lebo zahrám CB1, teda nie je to nejaká tragédia, ale nemusím to čierny dovoliť vôbec, podľa mňa. To je možno najlepšie. Ale objektívne stojí bielý lepšie, ale ako na šachovnici sú všetky figúry a všetci bežiaci, čiže ako ťažko to tak nejak ako paušálne hneď povedať, že bielý má obrovskú výhodu. Tak sa napätie bude stupňovať, lebo majú 15 ťahov, každá už spálila proste nejak vyše pol hodiny, trošku lepší čas má Viki, ale zase má trochu horšiu pozíciu. Zuzka Porošová stále je favoritkou tej partie a aj stojí o niečo lepšie.
Lukáš Bango teda nezobral. A zobral na tom C4. A povedal, C2 zahral bebere C6. No, tak toto je, keď zoberie na A1 veža, A1 to je nehrateľná pozícia, podľa mňa prečo. A keď vezme na D4, tak ten pešiak C6 zostane naživo. A dám E5, ho podporím. No ne, vyzerá to veľmi špatne pre Patrika. Ako to B5 bol naozaj v tom 10. ťahu, to B5 to bol hazardný ťah. Na ktorý dopláca. No. Môžeme pozrieť teda zase sa na chvíľku pozrieme, čo sa medzičasom udialo v partii Gažik Pechač. Tak obidve strany dokončili vývin a pokračuje hra v takej koncovke, v ktorej biely má trošku prevahu, ale nie je to žiadna dráma. Ako. Ešte to vyzerá na dosť dlhú hru, proste príjemnejšia pozícia, ale to je asi tak všetko. No, bielý vždycky, keď chce, tak sa môže rozhodnúť napríklad, že zahrá jazdec D5 šach, a potom zoberie C5 šiakom, bez ohľadu na to, ktorou ľahkou figurou čierny vezme. Čierny, tak taký najlogickejší ťah je asi strelec H6, aby nejak sa dostal do hry ten strelec na G7, ale stále štruktúra je výhodnejšia pre bielého, bielý stojí o niečo lepšie. Áno. No teraz už sa dohrali aj nejaké partie a my tu nemáme nejakú zvukotesnú kabínu, teda sme vo vestibule budovy, kde sa hrá a je tu už pomerne väčší ruch. Ľudia sú šťastní, že skončili turnaj, sa tu rozprávajú, smejú, analyzujú, hučia, jačia, blačia a ovplyvňuje to kvalitu prenosu. No. Ja mohol by som sa teraz postaviť a zakričať, že sakra, bude tu ticho, ale za prvé by ma asi nepočuli, za druhé by sa pozerali na mňa jak na idiota, tak to neurobím, no. No. Kde sa stalo niečo významné? Tak v partii Pacher Turčan, tam sa predsa len aspoň 2-3 ťahy urobili. Po tej rozšade teda Milan prevádza najprv tú dámu na to kráľovské krídlo. No a teraz išiel jazdec E2. Bielý má tých laskerových alebo horvicových strelcov, ktorí teda sú vedľa seba a pôsobia na jedno krídlo. Tentokrát je to kráľovské krídlo čierneho, čiže má nejaké šance na útok, ale tak čierny má protihru v tom centre. No, čierny jazdec môže skočiť na E4, povedzme, aj v tejto chvíli rovno, s tým, že na D3 neviem, či môže ísť strelec F6. Asi sa to dá. A nie je čierny bez protihry, to nie je tak, že čierny, že bielý už len bude stupňovať tlak a prerazí útok. Aj nejaké priamočiare, že dáma H4, na to má černý obranu, jazdec E4. Tak rysuje sa tam taká celkom zaujímavý boj. No. Tak partii Gažik Pechač zahral jazdec C6 Pechač a ten bielý strelec sa vrátil na A3. Čiže to strelec B4 bola taká neškodná demonstrácia. Strelec A5 šach nie je nejaká reálna hrozba, no a po C6 ten strelec sa musí tak či tak vrátiť, no tak ja neviem, možno uvidím, že či aj pechač sa nevráti jazdcom na E7, je možné, že budú opakovať ťahy, ale skôr si myslím, že partia bude pokračovať asi nejako. No. Tak, Lukáš sa rozhodol zobrať to rovno na B6. Zobral to na tom B6. No, že dá toho na G5. Áno. Čiže dá to pešiaka na G5, bude mať vlastne voľných pešiakov na dámskom krídle. Za to teda stráti toho G pešiaka.
tak tí voľní pešiaci sú nebezpeční, akože to je pozícia, kde o prevahu bojuje skôr bielý, no. A asi. Myslím, že áno, no. Po 18 ťahoch jazdí C6. Ako to stojí? Rovné. Že vraj rovné. Tak má čierny protišance, to sa nedá povedať tak, že ako bielý nejak má. Tak vymení na B6, to sa vlastne už stalo, no stredoskrát B6 asi zahral tiež, hoci keď som sa pozeral, ešte sa nám to neukázalo v tom prenose, ale tak to je samozrejme ťah, tak to musí urobiť. Môže vložiť branie na A6, to nebude robiť, to by si iba trhol B6, ako to nedáva zmysel. Čiže stredoskrát B6 sa stane a potom príde stredoskrát G5. Počítač tvrdí, že šance sú približne vyrovnané, no ja tiež nebol som si celkom istý, no taký pešiaci na tom dámskom krídle je jedna vec, druhá vec je, že bielý má tam diery okolo toho kráľa a keď sa naozaj nejako otvorí centrum, tak môže aj to zohrať svoju úlohu. No. Dobre, pozrime sa teda na zvyšné dve partie zavretého turnaja, čo sme teda nespomínali. Jablonický Masur, tam teda došlo k tomu postupu C4. A sa to trochu priostrilo, lebo vlastne čierny si tiež vytvára nejakých voľných pešiakov na tom dámskom krídle. Za tomu ostáva tá slabina na C6. Neviem, či teraz prichádza do úvahy aj také jednoduché branie na A4. A potom po veža A1, povedzme, pôjdem C5. Mi tam toho A4 pešiaka, to nie je automatické, že bielý ho dobije hneď späť. A keď ho dobije, tak za cenu tak, že sa to ďalej zjednoduší a čiernemu ostane nejaký ten voľný pešiak na tom dámskom krídle. Čiže ten čierny rozhodne má protihru. Asi aj dostatočne. Alebo veľmi, veľmi dobrú. No a partii Sahidi Druska sa stalo to veža C8 a jazdec D2, to je ťah, ktorý som spomínal. No a teraz Ďuro Druska rozmýšľa a hovoril som, že dáma D7 je asi. A tu sa aj zahralo. No, už zahral dáma D7. Zahral už aj dáma D7, už je to na šachovnici. No, teraz visí pešiak na E5 a vlastne ho možno brať aj v prípade, že zahrá bielý jazdec F3. Aj keď zahrá F4, aj vtedy môže zahrať jazdec krát E5. A postrelec B5 sa jednoducho vrátim. Dáma F4 je. No, dáma F4 nakoniec možná bude musieť urobiť. No. Čo sa... Asi sa to príliš nechce, ale no tak ako... Keď nič iné lepšie tam nie je, tak... Na dáma F4 zahrám ti dáma C7, IF3 a potom pôjdem IH6. To je taká pravda, že to je tiež výhodné na čierneho. Ten jazdec smeruje na G4 a tým, že máš jazdca na F3, tak mi ho už tam nezabráňujem.
No ale strelec B5 je, strelec B5 sa nechce hrať tými bielými, lebo to vlastne znamená, že bielý bude musieť vymeniť toho strelca bielopolného a toho je škoda pochopiteľne. Tak otvorenie sa podarilo, lepšie Ďurovi. To ako získal príjemnú pozíciu. Je fakt, že teda Samir príliš nehráva tieto otvorené hry. On viacej hráva D4 a má pocit, že jemu to aj viac sedí. No. Tak o tom svedčí aj to, že bral na to C5. No. Áno, no, to debere C5 bol, ako nehovorím, že predtým, že získal nejakú výhodu z otvorenia, už sa dáma F4 sa stalo. No, tak teraz teda dáma C7, jazdec F3, jazdec H6, vyzerá fakt veľmi dobre dva čierneho. Rišo Turčan zahral to jazdec E4, čo som spomínal. Snaží sa teda, jedného strelca blokuje, toho B1, a toho druhého by prípadne vymenil, keď by to šlo, zahral by strelec F6. No. Samozrejme, po D3 sa môže vrátiť, aj tým, môže ustúpiť tým jazdcom, ale F6 sa mi zdá logickejšie, pokiaľ teda to ide, tak... Je to pomerne logicky to... No a... Pechač už neopakoval ťahy teda, po jazde C6 strelec A3 zahral čierny na B6. To som rozmýšľal aj predtým, keď zahral B4, že pokryť ten šach na A5, že dať, to nebola ako hrozba, ale že hneď dať B6, no on tam vsunul ešte toho také, konia. B6 je také, že v prípade, že bielý zahra to jazde z B5 a potom zoberie C, tak vlastne oslabuje to pole C6, že tam má bielý aj nejaké polia vníku po tom C stĺpci. No presne, ja som si, keďže išiel tým koňom na C6, tak som myslela, že nechce hrať to B6 a zahral to aj tak, tak... No mne sa to tiež trošku, sa mi to za zvláštne, no ale stále platí to, čo som hovoril, akože asi stojí trochu lepšie bielý a stále ale sa nič moc nejak veľmi nedeje. Je o to nájsť nejaký najhodnejší moment k tomu jazdec D5. No, čierny to napríklad nemusí zobrať. Po jazdec D5 teraz nie je nútený zahrať CD5, môže ísť kráľ B7. A počkať na nejaký vhodnejší moment, respektíve nebrať to vôbec a hrať tak nejak okolo toho jazdca D5. No. Nerobí sa to moc príjemne, lebo taký silný centralizovaný jazdec, ten pozerá na obidve krídla, tak nejak tak treba okolo neho našlapovať po špičkách, akože. A to nie je ani nejaké príjemné, ani jednoduché. No ale stále je to tak, že ak má bielý prevahu, tak nie je príliš veľká. Je. Tak ja rozmýšľam, či je nejaké priechodné také, že F5. Keď už toho konia na D5 bude mať, či potom... No samozrejme, no, tak možno ešte predtým sa môžem zabezpečiť nejako, dám buď H6 alebo H6, aby som nemusel uvažovať o tom, že či jazdec D5 bielý dá. No. Tak jazdec G5 mám aj SG8 a vlastne všetko... Áno. Ako všetko je vážure, viac menej, no. No dobre, teraz dôležité, čo má, ako, že hlavné ťahy tu za bielého sú buď pôjde jazdec G5, alebo jazdec D5 šach. No, asi medzi tým si bielý vyberá. Po ostatných ťahoch skutočne už je čas a miesto asi zrelé na to, aby čierny mohol ísť to F5. No. Koniec koncov čierny má dvojicu strelcov a v zásade trošku pootvoriť hru pre ňoho to vyhovuje strategicky, je to pre ňoho výhodné. No, čiže F5 je na programu. Pojazdec E4, v partii Pacher Turčan sa stalo D3. No a tak teraz je otázka teda, či ustúpi tým jazdcom a bude to brať len, akože sa mu podarilo vyprovokovať
ustúpil s ním na D6. Nezahral sa F6, tak to znamená, že vlastne sa mu podarilo sa mu vyprovokovať bieleho k D3 a tým uzavrel toho svojho strelca. No. Pravda, bielý môže teraz pokračovať D4, no ale to je dvojsečné, na to príde C4. No a ten strelec B2 je zase mŕtvola. Čiže sme to tu spomínali možno včera, že každý ťah pešiakom má aj svoje nevýhody. Proste nejaké polia prestáva kryť, niečo, nejakú figuru obmedzí, niečo aj môže oslabiť. No. Tak myslím, že čierny má celkom priateľnú pozíciu. Možná môže teraz jazdiť C3, aj bielý zaútočiť na pešiaka D5. Na to môže prísť jazdiť F5. Asi. S myšlenkou už aj brať. No, v partii Jablonický Mazur sa stalo niečo také, čo som avizoval. Poveža C2 skutočne zobral na A4. Štefan a poveža A1 zahral C5. Čiže tá pozícia sa zjednodušuje a ten A4 pešiak je stále nažive. D C5 prišlo. No, teraz čierny môže napadnúť nejakého C5 pešiaka a bielý ale chce hrať C6. Možná dáma B. Že A2, tak mám F6, to nie je až také strašné. Pozriem aj veža E6, veža C6. Dá sa aj niečo také F6 išiel, teda už sa stalo. Je fakt, že teraz na C6 môžem aj zobrať na C6, lebo ti vysvetí tá veža. Nemusím sa hambiť zahrať CF6 a bielý, predpokladám, že ja si to CF6 nezahrám. Tak. V partii Kostolanský Haring sa stali tie prakticky vynútené ťahy, čo sme spomínali, CB6, CB5, no a teraz bielý rieši, teda, či ustúpi vežou, či zahra strelec E3. Môže ešte vložiť ťah strelec A7, ak chcete, že mu to je nejakým spôsobom výhodné zmeniť tú pozíciu tej čiernej dámy. Nemyslím si, že by to niečo extra dávalo, môže mi dať na A8, na C7 a 1 a 2 sa dá asi. No, v každom prípade naťahuje Lukáš a rozmýšľa. No, a Filip má väčší čas, teda, ale tak to je v kostolanského partiách, to je tradičné z toho veci. No. Samiec skutočne zahral dáma F4, ale neprišlo dáma C7, ale prišlo strelec B6, jazdec F3, strelec C7. Čiže utočí teda na to pešiaka, teraz sa objavuje sa už aj motiv F6. A stále ostáva aj tá myšlienka, čo sme spomínali, jazdí z A6, jazdí z G4. Bielý ten pešiak na E5, ten je zraniteľný, citlivý. Bielý má trošku problémy ho brániť nejako. No, ne, stojí lepšie čiak. Bielý môže pokračovať ťahmi dámov, buď na G5 alebo na E3, ale či tým tak niečo dáma všetko E3, vyrieši? Dáma E3 môžem hrať koň H6, to bude asi najlogickejšie a hrozí koň G4 s tempom. Tak, no hovorím, nie je to veľmi príjemná pozícia pre bielého. Samir je taký vážny chlapec. Predpokladám teraz, nie sme v tom turnaju, ale predpokladám, že sa mráči. Ako. No, ale to si netreba nič robiť, lebo on sa vôbec akože sa neusmieva až tak veľa. Šachy hraje za to výborne. Mm.
Poďme opäť chvíľu do Openu, kde sa tiež čo si udialo. No, pozrieme sa na partie v Openu. Čierna to na tom D4 zobrala. Vicky nakoniec teda zobrala na D4. Po jazde C6 z nej prišlo A3, prišlo strelec E3. A Zuzka nezobrala teda C5-šiako. Čo je, to je najaktívnejšie, je to najlogickejšie, lebo ako pešiakové centrum. No. Tak zahrala to F4. No. Jazdec D4, prišlo to F6, F4. Tak tu má čierny protihľu nejakú takú v centre. No. To pešiaka E4, zatiaľ bielý ho musí nejako krániť kryť, ale tak teraz tá väža biela na D1, ktorá tam išla preto, aby kryla D4 v tom 14. ťahu, keď bielý teda nechcel zatiaľ hrať D5, nechcel ani meniť na E5, no tak si pokryl pešiaka, ťahu väža D1, tak tá sa vráti na E1. Dohľadnej, veľmi, veľmi blízkej dohľadnej dobe. No stále trošičku lepšie je to za bieleho, ale ako nič také rozhodujúce sa tam nestalo. Preklikneme sa na partiu Bango 4. Tam sa vymenili dámy. Tu sa vymenili dámy, no ale bielý má to C6 pešiaka voľného navyše. Nebol teda, myslím si, že veľmi správny, nebol v tejto pozícii, nebol Patrik ochotný brať kvalitu na A1. To je rozumné, lebo akože tam tí dvaja pešiaci v centre za to, tí sú nie že dostatočnou kompenzáciou, tí sú obrovskou kompenzáciou. Tí, ak by sa rozbehli, takže partia na prvom stole remíza. Zrejme skončila remízou. Zahrali ešte H6. Aha. Také, ako je toho trošku príjemnejšie za bieleho to je, ale skutočne po jazde z D5 nie je on nutený brať toho jazdca a tuto Viktor nehľadal nejaké stupňovanie prevahy alebo niečo také, tá prevaha je aj tak dostatočne malá, tak ako uspokojil sa s opakovaním ťahov a Černý nemá veľmi dôvod toho odbočiť, jedine, že by zahral strelec F8, ten strelec na F8 stojí horšie ako na tom G7. No. Čiže tam ťažko to také. Viktor pre Jerguša čiernymi s osilným súperom hrať na výhru je tiež ťažké. A Viktor sa rozhodol, že vlastne tým si zabezpečuje najmenej delbu prvého miesta. Ale nech ho doháňa. Nech ho doháňa. Juro Gruška či Ríša Turča. Zatiaľ teda lepšie šance, jak som spomínal, má skôr Juro Gruška. Prišiel strelec E3, tak teraz je otázka, či F6, či koň H6. No. Neviem, čo z toho je silnejšie. Bielý asi v každom prípade chce dať strelca na D4, takto chce kryť toho pešiaka teda. No ale keď ja zahrám jazdec H6, G4, F6 a ešte aj rošádu urobím, tak veľmi ťažko sa mu bude držať ten bod opäť. Nemám dostatočne výstup žiadny. A nakoniec teda ten Lukáš Kostolanský zahral to strelec A7, čo sme tak spomínali len tak letmo. No. Myšlienka jeho je podľa mňa tá, že keď pôjde dáma na A8, potom zahra sa E3 a že tá dáma že na A8 že môže stať horšie ako na B8. No. Ale čierny má aj dáma C7. No. Čiže strelec A7 asi sotva mení hodnotenie pozície. Tá pozícia stále zostáva taká rovná, nejasná. Proste hráteľ. Tak. Milan Pacher nešiel jazdcom na C3, ale jazdec G3 zahral. No a tým čierny teda nemôže ísť jazdec F5. Tým dáme si jazdec F5 a Ríšo možno na tom trvá. Možno predsa len chcel hrať to jazdec F5, tak vyšiel strelec C8. Tak je
to otázka, či teraz teda jazyc H5 dáva bielemu niečo matateľné. F6, dáma G3, F7, čo sa tam deje. Tak dobre, to je taká zaujímavá pozícia, tak uvidíme, jak sú teda naladení, nakoľko je bojovne naladený Milan Pacher aj Ríša, ktorý vlastne už splnil všetky svoje ciele. Dobrý deň, pán prezident. Ponúkne sa aj 5, si zober kľudne, lebo potom to zožerom ja. Igorová manželka na pieku. No, to je od nás doma. To je to P v tom zozname, to je pán Pušik. Poprosím ťa, keby som približila tú vodu, Alenka. No. Zase chvíľku to budeme len tak sledovať a keď sa niečo udeje, dáme vám vedieť. Tak dáme vám vedieť, ako určite. Napíšte nám do chatu, keby ste si niečo všimli, že sa udialo. Lukáš Bango zahral C7, posledný ťah, no a chce samozrejme po ústupe veže, bude brať vežou na A7. Asi aj pokrie to pešiaka na C7, ktorý bude navyše, silný, voľný, no biely má výrazné šance na výhru. Čo sa deje na ďalšej šachovnici? Party Farkas Topic. Toto, priznám sa, nie celkom rozumiem dobre, čo sa tu stalo. Ako keby sa Martin Chlpík rozhodol obetovať figuru radšej. Postrel z D3, G4, dáma krát E4. No tak samozrejme došlo k výmene a teraz môže biely jednoducho zobrať na H5. Tam teda, no čierny vezme jazdcom na D5, no bude mať nejakého jedného, možno aj dvoch pešiakov za figuru, ale nemala by to byť dostatočná kompenzácia. To zase, figura je figura. Pozrieme sa na partiu Ševčík z Etocha. No tam si možno čierny trošku pomohol, predsa len trošku nejak aktivizoval sily. Prečo sa udialo niečo? Nič také zásadné, podľa mňa, no. Ten Bango Števík tam stojí čierny na hranici prehry, teda. No, pešiak už postúpil až na C7. Môžem aj zobrať na A7 a môžem aj kon D5 zahrať, aj to je určite silný ťah. Proste jedno z tých dvoch sa mi zdá veľmi silné, šance na výhru veľmi veľké. No, teraz môže zobrať aj jazdcom, aj vežou na D6, jazdcom a potom pokračovať B4, ale nie je to také jasné, lebo ten jazdec teda čierneho ešte má ústupové pole na A4. Po jazdec krát D6 krát E7, V4, jazdec A4 bielý môže zobrať na C8 a dať veža D7 šach a získať to pešiaka naspäť. A v koncovke bude mať výhodu. Veľmi dlho sme nevideli partiu našej ďalšej olympioničky Svetlany Sučikovej. Tam sme povedali, že získala nejakého pešiaka a prevahu. Takže či sa niečo na tom, ale medzičasom sa to zmenilo a bohužiaľ nevyzerá to nejak veľmi v jej prospech. Skôr. Lebo
4. Na tuto svoj čierne asi dobre celko. Tak stojí aktivnejšie, len... Ani nemá ani pešaka navyše. Tak ten na A4 je taký no. Exponovaný najviac. Tak môžeme ísť obrať rovno na A4. No. Na to príde pravda nejaké veža A1. Tak sa vrátim na D4 dáme. Áno, a A7 je kryté stále. Čiže... A ďalej budem riešiť, čo s tým. No ani toto to nevyzerá veľmi na nejakú, nevyzerá to na prevahu bieleho, čiže asi sme možno kričali príliš skoro ho. No, miesto jazdiť s F4 oveľa logickejším dojmom pôsobí strelec E3. A po jazdiť s D4, no môžem zobrať na D4, môžem aj dáma C4, alebo zobrať na D4 a veža D1. Proste bielý má určitý náskok vo vývine, ešte veža A8, C8 nehrajú a ja keď dám veže do centra, mám toho koňa na D5, môže bielý usilovať o prevahu. Jazdec F4 v tomto smere asi nie je dobré. Jednoducho. To je spojené s hrozbou kon G6, no ale tu čierny odrazí. Proste s tempom zobral na D4, zahral G5 a tam teda bielému sa tá, ak tam bola prevaha, tak sa aj rozplynula. Lukáš Bango išiel po veža C8, išiel jazdec D5. Teda išiel ten ťah, čo sme aj spomínali. To dáva bielemu okrem iného aj možnosti pokryť toho pešiaka nielen vežou za A7, ale aj strelcom za A5. Čo môže byť teda v niektorých variantách, to môže byť významné. No ale zatiaľ čierny musí riešiť, ako že hrozí vidlička na E7, no. Ja priznám sa, neviem, asi iný ťah, ako nejaké veža FE8. Tak ešte je tu ťah kon C6, je ťah? To nápadne toho koňa. Ale že ti potom zoberiem G5. A to ti nápadne toho druhého, ja neviem, zahrám veža C1 a ja z G5 F4. To bude asi problém. To neustojí, že to tam neudrží tú konštrukciu. Martin Chlopík teda skutočne zobral na D5 a prišiel veža C1. No má bielý figuru viac. A keď vymene veží a keď zobre na F4 jazdcom, tak má bielý veža C7 šach. A drží to, že skala treba. Presuneme sa do záverečného turnaja zase, čo sa tam pomerilo všetko, tak Milan Pacher zahral teda, po vysoce 8 zahral D4, čiže je tu snaha teda otvoriť obidve tie diagonály pre tých strelcov. No aj mám pocit, že logická reakcia za černého teraz je jednoznačne C4. Keď už mám nejakého z tých strelcov zabiť, tak zabijem toho na tom V2, tam sa neotvorí sa tá diagonála. A keď mi dajú možnosť, tak toho pešiaka ešte vystúžim na C4. A nie po C4 rovno E4? C4, E4, no to je zaujímavé. Tam je ťažké udržať vlastne toho pešiakový reťazec. No, C4, E4. Môže pôsobiť problémy, čiže stalo sa teda C4, už to tam vidím. E4. Čo by sme, ako by sme najlepšie pokračovali po E4. Dáma ustupí na E2, tam černý toho pešiaka na C4 neudrží.
4 je určite kľúčový ťah. Treba sa predsa len, treba sa zbaviť tých centrálnych pešiakov, potom sa rozhodajú. Party Kostolánsky Harim, teda prišiel dáma C7, nie dáma C7. No a Lukáš zase rozmýšľa, zvažuje teda, či má vymeniť toho strelca, či teda má sa stiahnuť na E3. Predpokladám, že asi nechce hrať B6, aby uviazol strelec na A7, to by bolo také veľmi zvláštne. Myslím, že za to by jeho tréner, jeho vtáčnik určite kritizoval silno. A nie len. Tak si to vyzerá tak logicky, lebo potom možno aj SF4 má čierny. Hej, však ako to, tam, na tých, akože tam sú diery na tých čiernych poliach a ťažko nedáva mi veľmi zmysel, že dať mu tam voľnú ruku. No, veď. Vidím ísť tlanu po chodbe a čo to znamená, dohrala partiu alebo... Áno, remizovali. Remizovala. Nejak sa to tam všetko pomenilo. Áno, nakoniec teda... Ona to nebrala na A4, teda on. Áno. Lebo ja som rozmýšľal, že dáma C3. Že čo by po dáma A4, dáma C3. Áno, áno. A že vlastne čo, F6 by musel čierny, tak, alebo... Tak asi možno skôr král A7 a potom... A potom dáma E4. No, dáma E4, dáma E3. No dobre, a on teda... dal prednosť výmene dám a proste prešiel do koncovky, kde ho sa všetko vymenil. Aj tak sa dá. Tak svetlenie sa nedarilo príliš v tomto turnaji, teda ako už aj tejto partii určite dotvorenia získala nejakú tú prevahu, ale tiež aj nejak jej sa prešla aj pomedzi prsty proste, no. Nezahrala to dostatočne precízne a energicky. A nakoniec z tej záverečnej pozícii už skôr čierny tlačil, ale ja super tiež nemal nejaké obrovské ambície. Proste Svetlana mala o vyššie 200 bodov, vyšší rating ako super, tak sa uspokojil ako s tým, že prejde do takejto remizovej vežavky. No. Môžeme sa pozrieť zase na prvú šachovnicu. Vicky sa odhodlala k postupu C5, aby trošku nejak superila s tou priestorovou prevahou bieleho. No tak teraz však môže bielý ustúpiť strelcom na F2. Aj ustúpil. Aj sa stalo už. Tam už zahralo sa až dáma C7. A už je partia, je vlastne o nejaký ten ťah ďalej. Strelec F2, dáma C7. No. Tak čierny má citlivé od toho pešiaka D6, ale zase zbavil ten postup C5, zbavil bieleho poľa D4 a ten tlak proti E4 stále ostáva zachovaný. Nejaké veža E7, veža E8, má čierny protihru teda. No. Nie je to také, že bielý bude len budovať nejakú výhodu a zosilovať tlak. No. Veža E8 sa skutočne stalo v partii Bango Števik a na to prišlo veža A7. A strel Z5. A už aj strel Z5. V tejto chvíli má teda bielý o pešiaka navyše a ten pešiak navyše je taký pekný tlstučký pešiak na C7. Čiže to pozícia je veľmi dobrá, veľmi slubná, no ale ako čierny nie je úplne bezmocný, chce samozrejme pochopiteľne chce zahrať E6 a zlikvidovať toho pešiaka. No, to čo som hovoril, že môže si ho pokryť strelcom za A5, na to príde jazdiť C6. Postrel za 5 okamžite nechcem hrať asi. A
Aj keď ani to nemusí byť pravda, lebo strelec A5, jazdec C6, mabili, jazdec F6 šach a potom zoberiem na C6 strelec. No, myslím, že ako je to otázka, keď Lukáš Bangl, keď nájde pár presných ťahov, tak bude mať výraznú prevahu. No na E6 môže zobrať vežou na E5 a má vidličku na F6, čiže myslím, že má to zmysel. To je podľa mňa, to vyzerá ako jeden, ako dobrý ťah. Vypadá, no. Tak možno... Strelec D6 s ďalším E6. Tak áno, tak strelec D6, ja mám čas potom na nejaké srdce 3, pekom B5. Chcel rozmýšľať, že čo bude robiť čierny, keď by mu dal také jednoduché, že sa H3. Či dá fúfeť? Jaj! No, tak potom je to vyriešené. Tak, aj keď neviem, lebo vidlička, král F1 a potom ti vezme. Hlavná hrúba povedza A1, pochopiteľne je H3. Čiže nejak na to musí reagovať, no možno to si do 6, jak hovoríš, na to je veža A4 nepríjemná. A vlastne napadám ti obidvoch tých jazdcov. Na CD6. Uh-huh. Môže hrať ešte jazdec B3, ale no... Nie je to dobrá pozícia. Bielý stojí fakt ako na hranici výhry. Ešte má dvoch strelcov. Tak áno, tak má pešiaka navyše. Voľná pešiaka navyše, dvoch strelcov a ten černý... Aj keby sa mu podarilo treba nejak to zjednodušiť a získať toho pešiaka C7, stále bielý má dvojicu strelcov a voľného pešiaka. No, a to ešte je veľmi ďaleko od toho. Skončila partia. Skončila partia Ruska. Remízou, ale... On dostal toho koňa na G4, tak ako si cez H6. Uh-huh. Zahral aj dama G5. On šiel jazdcom cez F6, no ale tak to je všetko jedno. Aha. A v tejto pozícii teda čierny vlastne opakoval ťahy. Strelec D8, dáma F4, strelec C7, dáma G5. Tak keby chcel hrať na výhru, tak môže hrať asi nejaký ťah ako A6. A nútim ťa vymeniť na tom C6. Je to asi výhodná pozícia za černého, ale hrá sa ďalej. Nie je to také, že partia je nejaká už priamo rozhodnutá. Tak je 9. kolo a tak už to nechali tak, že... Áno. Nechcel riskovať asi ani jeden z nich. A... Tak Juraj sa rozhodol, že nominálne... No o Juraja išlo, lebo áno, Juraj... Áno, Juraj bol ten, ktorý mohol sa pokúšať o viac. Asi tak ako včera v tej vežovke. Áno. Juraj? On mi povedal, prezradil mi, že bol tam moment, kde stal na výhru. Že spravil v tej Martin, vežovke? Áno, okolo 108. ťahu. Že spravil Martin nejakú chybu. A už to nebolo vyhraté, bola to remíza, vtedy keď sme sa my rozlúčili, ale potom chvíľku to bolo vyhraté, ale nepodarilo sa mu to realizovať. Mm-hmm. Tak z toho nášho dream scenára, že sa skončí 5-násobnou delbou prvého miesta, už dve partie vlastne skončili remízou, čo to narušili teda. Čiže nič toho nebude. Hm.
najmä teda tá Gážiková vlastne, lebo teraz už ho môže, dohnať ho môže už len Rišo Turčan. A ten je na tom. Kde sa stalo skutočne E4. E4 išiel. A on zareagoval tak, že mu zahral jazdec F5. A on mu zobral na C4 vežo. Logicky, prišlo B5, veža C1. No teraz môže napadnúť toho pešiaka D4, nejaké dáma B6, vyzerá logicky. No ale tí laskeroví strelci sú nažive. A keď černý aj vezme na D4, tak ako budú páliť na to kráľovské krídlo, čiže no. Tam je šanca. Tam asi akože, ok, akože, ak niekto stojí lepšie, tak asi bielý skôr, no. Party Kostolanský Harin sa skutočne stalo, strelec E3, poslala 7 dáma C7. Tam teda teraz rozmýšľa Filip. Ešte zahral, už zahral dáma E7. A išiel dáma E7. Si to pokryl, no. A tom D5. Tá dáma sa mu zdá aj celkovo podstatné, že tá dáma bude účinnejšia na tom kráľovskom krídle ako niekde na A8. No. 35 ťahov je v partii Jablonický Mazur, tam už bola taká tam je koncovka, ktorá je teoretická remíza, ale dnes má Martin šancu vlastne s pešiakom navyše hrať na výhru. Včera teda ho trápil súper, dnes to môže v opačnom karte ako byť, no. Pozrieme sa, jak to vlastne vzniklo. Áno, to všetko, celé to dámske krídlo vlastne došlo v likvidácii toho dámskeho krídla. No, remíza to je. Pri presnej obrane by Černý bez nejakých väčších problémov teda mal remizovať. Ale Bielý má právo a opodstatnenie sa usilovať, proste uplatniť tú prevahu pešiaka. Mne sa raz podarilo vyhrať vežovku 4-3, ale trošku výhodnejšie konštelácii. Super nestihol zahrať H5 a ja sám som dostal pešiaka na H5, no, respektíve na H4, lebo ja som hral čiernymi a mal som čiernymi toho pešiaka navyše. A už tá obrana bola o niečo zložitejšia, nakoniec sa mi podarilo vyhrať, ale tiež to nebolo bez pomoci súpera, proste tam museli prísť chyby a tých chyb bolo viac. Čiže už sa nám hrajú vlastne len 3 partie. V tej partii Pachar Turčan teda došlo dáma B6. No, zaujímavé sú partie Kostolanského s Haringom a Pachara s Turčanom sú zaujímavé pre konečné poradie a partia Jablonický Mazur tam ide o česť a slávu. No. A je jasné, že Maťo teda získa minimálne ďalšieho pol boda. No, a či sa bude chcieť usilovať teda, aby skončil na 3 bodoch a hrať tú vežovku až na krv do konca, no tak to uvidíme. Pozrime sa teda na Open. Už sa to tak ako, už sa dejú veci v tých partiách, už sa to tak nejak priostruje, prihorieva. Opäne tam skončila ďalšia partia. Peťo Demer to vyhral. Áno. To bol také to penony tými opačnými farbami, ako, kde my sme to naposledy sme to videli v tejto pozícii, ja som spomínal, že tu nejaké veža A2, veža E2, on to poňal tradičnejšie, išiel strelec D2 a potom teda v nejakej kritickej chvíli, hneď nasledujúci ťa on zahral G5. Čiže jednoznačne Bielý hraje na tom kráľovskom krídle, nakoniec tá aktivita mu vyniesla aj silný útok. Chvíli hrozí mat, ako už za tú kvalitu teda má Bielý viac ako dosť, lebo ten Čierny král je veľmi exponovaný. Nakoniec aj ten materiál veľmi rýchlo získal náspäť a prerazil vlastne útokom. No.
G4, to máme vlastne mat na šachu. Mat odťažným šachom. To je také zriedkavé, ale ako, keď sa to podarí, tak to poteší. Najmä teda toho, kto ten mat dá, samozrejme. Tak party Boršova nadzamová na tej vrchnej šachovnici sa nič nejaké zásadnejšie nezmenilo. Tam sa jedine čas posunul. Áno, tam sa posunul jedine čas. Stále má, Vicky má o niečo lepší čas, ale nie je to také, že by sa blížila nejaká strašná časová tieseň. Ešte má 20 minút, má aj Zuzka a Vicky má asi 28 minút na posledných 17 ťahov, čiže treba tam rátať aj tie prídavky. Tak Fupeť. Fupeť sa zahralo. Fupeť je záväzný ťah. No. Fupeť je záväzný ťah, no ale možno toto je ten pravý moment preto, pretože teraz priamo samozrejme hrozí zobrať na G6 a zahrať E5. A je veľká otázka, že či na bielý to chce, či teda čierny je ochotný zahrať C4, aby tomu zamedzil, lebo C4 zase dáva bielému strelcovi pole D4. Stačí, že sme zahrali C5, sme oslabili pešaka D6 a teraz po C4 by sa ten strelec zase mohol vrátiť na to D4. No to je to, že ani nevieme šikovne toho konia na E5 previesť, lebo drží nás za D6. Áno, ak by sme stihli konia dať na E5, tak... Áno, no tak iste, bolo by to príjemnejšie pre čierne, ale že by to malo stať za pešiaka, koň D7, dáma bere D6, to tak nejak pochybujem trochu. Nie, potom na B6, ako... A on zahral G5, ona to vyriešila takto. G5, dáma F3. Dáma F3 sa ustalo. Zase čierny nemôže hrať kon D7, lebo príde znovu na to, príde F6. A pobraní na F6 je E5 šach. Ale teraz už je taký ťah, že aj D5. Čierny keď zahrá D5, príde E5. A D4? D4. Zvolním dáma na E2. No. Vysoký ten jazdec. Dáma C6. Takže aj E8. Dáma C6. Aha. No neviem, no. On to rozbehla sa na kráľovské. Ale po E5 je tá situácia taká, že tam čierny stráca figuru vlastne. Čiže tam po dáma C6, dáma F1, pokrieb si mat a keď uhneš koniom, tak F6 získava figuru. Čiže to je veľmi záležné. Nie, vieš, a E8 má zahrať čierny, normálne ťah proste. A potom už to reálne môže prísť. No. Hrať jazdec H5. Poveža E8. No tak to môže čierny zobrať a potom ísť F6 král G7. Tak tam není vidno proste, že by hneď nejak sa čierny tá pozícia rozpadla. To F5 je záväzné samozrejme. Ale to nebezpečie tam je, no. Ja asi by som sa snažil by som sa neponáhľať s tým G5, čiže neviem. Možná C4 bolo také, C4 s ďalším kondesu. Ja dám koni na E5 a buď ma sa na D4. Ale to kráľovské krídlo čierneho s pešiakom na G4 pevnejšie. Dlhšie sme už nevideli partiu Farkáš, chlopík, tam mal čierny figuru v nej a to stále má. Stále to platí. To ešte stále platí. Teraz tento moment, jak vidíme tú pozíciu, tak môže bielý podľa mňa možno aj najlepšie jednoducho zobrať na F6. Lebo kon D5 je F7 šach, tam nezíska čierny materiál. Keď zoberie na E2, tak tá koncovka bez kvality je beznadejná. Strelec berie F6, sa mi zdá. Tak ide kon H3. Kon H3, no král E2. Koncovka je král F3.
Má iba dvoch pešiakov a ešte vysí aj ten pešiak na tom A7, čiže tam, no, zúfalo bojuje o holý život. Keď zahrá jazdec H5 po SF6, tak môže byť strojcom na H8. Partia Ševčík z Letocha skončila remízou. Ja sa pozriem, jak sa to... To bežovka. Nešiel teda kráľom na F7 v ten moment, čo sme sa na to naposledy dívali. A tu to nakoniec ten bielý získal to pešiaka náspäť, ale tá výhoda sa mu rozplnila. To je pravda teda. No, tu už má čierny rozhodný aj dostatočnú protihru a tak je už aj taký normálny výsledok. Matej nakoniec skončil na 5 bodov z 9, nejaký rating asi získal zrejme. Myslím, že budem sa to spokojiť. Zaujímavé tu je v partii Banko Števy. A mu dal sefe 4 a teraz rozmýšľam, že či je ťak sice 5. Môžem ísť vežom na 5. A to potom? No, čo by si chcem strávať, tak ja poviem, že sú. Ja sa na to prekliknem teda, aby sme boli na tej istej veľa. E6 dokonca je ťah. D6 sme spomínali, myslím, naposledy, že veža A4 je dobre. Áno, ale miesto toho sa stá SF4. No, to tiež má svoju logiku. Bielý teda chce vymeniť toho strelca, ktorý útočí na to C7 pešiaka. SF5 veža A5, no. Kone E6. No tak ale to už môžeme zobrať na kone na C5. No, jazde C5, veža krát E7. A veža E7? Ale aj jazde za S7 asi ide, ale potom na C8 a jedna SF1, ten pešak C7, to je strašná sila, ako za to bude musieť dať šiku do kota. SF4, čo už nie je špatné. No. Patrik teda bojuje O holý život, presne tak. A Vicky zahrala skutočne to, čo sme spomínali, to veža F8. H5. A už sa stalo koň H5. No to som hovoril, že to asi toto je ako možný príbeh, no tam treba otriasť tou konštrukciou, ten jazdca F6 treba odstrániť, lebo tým si vlastne otvorí cestu na to kráľovské krídlo. Mm-hmm. D5 teraz nebude dobré, lebo na to môže byli hrať strojec G3. A potom presadí postup B5. Partii Farka Štrpík sa stalo skutočne stredka D6. Teraz to je výkon ťahov.
Aha, tu prišlo večera E8, ten strelec vlastne padne. Takže tým pádom sa tá pozícia nie je až taká, nie je vôbec jasná, lebo teraz je materiál vyrovnaný. Biel ešte si uchoval nejakú prevahu, ale večera E8 som prehliadol, ale Kopik Martin to teda videl z diaľky asi. No, tak má tu černý šance udržať pozíciu. Ešte stále stojí lepšie bielý, ale už to nie je také, že úplne je bez nás. Už to nie je také, že má figuru viac, už on nejakého pešku možno získa. A možno tak nie, veža A8, veža A6. Veža A6, hej, no na to môžem ísť B5 alebo veža B7. Akože pešak asi získa bielý a to veža A8, veža A6, tá veža tam stojí veľmi pasívne, čiže to nemusí byť ani najlepší ťah. Možno skôr bude sa snažiť na nejakú protihru typu jazdy čo 4. No a bielý bude mať dvoch pešiakov skôr, ale na dámskom kríze. Prevaha bieleho, ale už aj boj. Patríš no, tebi k súčasne čelostrelcom na C5? Tak to... Čo má robiť na jednej strane? Na druhej strane... Veža A5 už tiež išlo. Už trajstalo veža A5, hej? Tak to je logický ťah, no. Vieš, na kone E6 môžem aj veľom na E6. Veža E6. Tak veža E6, SF2 a potom zobrať. Ale to práve že nejde, ale úplne priamo. Ale veža C5 je. Veža C5 je zdravé, dobré. Keďže ten na E7 potom zobrať. Pozrieme teda, čo sa deje v mláčku. Tam party... Vyhral Milan. Už vyhral. No áno. Čo sa tam stalo? Tam vyšlo Turčan, ktorý bol neporazený doteraz. Ja tam ešte nemám tie posledné ťahy. Išlo E4, zobral koň F5. Beža C4, to sme videli. Beža C4, B5. Že C1, dáma B6, tu nás... To sme videli, král H1, ešte sa tak dalo... A teraz zobral na D4. Teraz zobral, došlo kon G5, to zobral. Teraz ten jazdec na D4 nie je dostatočne pevný. To je nepríjemné, to je pre čierneho. A tá sila tých dvoch strelcov sa to teraz... Ríša sa dostal sa do časovej tiesne, no. Veža D6, veža D1, kon E6, dáma F5. Teraz hrozí mat. No a na G6 príde dáma F6, to je špatné. Tí dvaja strelci tu čakali celú partiu, kým príde. Čakali a teraz vlastne a príde. Prišla ich chvíľa. Takže aj táto partia skončila matom teda. No. Takže ďalšia partia, ktorá nedopadla. Tak, ale týmto vlastne už môžeme povedať, že Viktor Gažík je majstrom Slovenska. Pretože vlastne tí konkurenti, čo boli pol voda za ním, Ďuro Druska len remizoval, Ríša dokonca prehral, čiže už nikto ho dohnať nemôže, už vlastne, už je to jasné. Už máme majstra Slovenska. Áno, už máme majstra Slovenska, Lukáš Kostolanský, aj keď vyhrá, tak bude pol boda za víťazom. Áno. Bude mať, keby Lukáš vyhral, tak by dohnal len Juraja. No a hrajú sa teda ešte partie Kostolanských Harín, kde... Myslím, že teda nemá bielý výhodu v tento moment. Prečo by mal?
Mám aj ja tú istú pozíciu, dáma G2. No tak môžem zobrať na B5. A čo sa deje? On, zobral na C5, on zobral na A6. Mne to je záhadné. Prečo nemôžem zobrať na B5? Čo mu vádí to? CD6, dáma D6. Nejaký problém? Neviem, priznám sa, logickejší ťah sa mi zdá nedopustiť bráne na A6, ale dobre, aj toto môže hrať, teraz ustúpi strelcom na A8 a hrá sa, no. Ale ten pešiak na A6 je postupný a otravný teda. No. Na druhej strane nemá nejakú super podporu ostatných síl, čiže ako ten čierny má možnosti aj protiútoku, F5, ja neviem, E5, veš C6, veš G6 a podobné veci. Mňa napadá, že čo bude robiť s tým strelcom na H4, taký ťah, že E5, veš a C4. Posa A8, keď zahraš E5, tak môžem už prísť strelcom na D5. Ja som preto som... Tak dám si C4. Kedy, teraz hneď? Nie, potom. E5, teda sa C4. Môže byť, no. No a partia Jablonický Mazur, to je tá väzová koncovka. Ktorá sa bude hrať a hrať. Bude hrať a hrať a hrať a hrať. No. A všetci budú čakať už, že to skončí a budú stále hrať. Ja rovno avizujem, že mám takú rodinnú oslavu, ktorá už medzičasom začala aj bezo mňa. Čiže ja sa diplomaticky vzdialím niekedy okolo tej jednej. Už pravda je to v situácii, že už vlastne tú hlavnú otázku, že kto bude majstrom Slovenska, úradujúcim sme už vyriešili. Bude ním Viktor Gažík, ktorého už nikto nemôže dohnať. A to poradie na ostatných miestach, no zatiaľ na druhom mieste je Ďuro Druska a dohnať ho môže jedine Lukáš Kostolanský, keby vyhrá. A čiže tá športové otázky sú mnohé vyriešené a v Opene samozrejme tam tá hlavná partia je stále tá partia, čo hrajú dievčatá na tej prvej šachovnici, kde sa nám pozícia nezmenila zatiaľ. Tam je ten bielý jazdec na H5, poveža E8. U Patrika Števika sa čosi aj stalo, posa C5 veža A5, posa jazdí B3, no veža krát C5 a strelec A3. Neviem, či to robí ideálne Lukáš, ale stále sa mi zdá, bielý stojí na výhru. Martin Fopik nakoniec toho pešiaka B6 nechal plávať a zobral, jazdec sa 4 zahral a išiel zobrať na H3. No. Vznikla koncovka, kde je rovný materiál, no bielý má tých spojených pešiakov, ale už je strašne málo pešiakov na šachovnici, čiže čierny má šance, má proti. Na král G3 príde veža H3 šach. Išiel král B1. Už sa stalo král G1, to je asi rozumnejšie, no. Tak ale ten nápešek je rýchly, no. Ale v každom prípade Gábor Farkas, ten má vlastne o polbada menej, jak Martin. A keď to, akokoľvek to rátame, tak vlastne Lukáš Bango, povedzme, sa dostane na 7 bodov a Martin Fopik sotva. No, to by musel vyhrať teda tú koncovku. A z dievčat jedna z nich, minimálne jedna, možno aj obe, keď remizujú, budú mať tých 7 bodov. Čiže ako... mám dojem, že to by musel Patrik vyhrať. Ten mal najlepšie tie pomocné hodnotenie, aby ich predbehol v prípade remízy. No. A Patrik teda, ten stojí príšerne. No.
Ten síce bojuje. Také bojuje, ako môžu sa všelijaké veci stať, ale tá pozícia je hrozná, samozrejme. No, po nejakom H5, no, môžem hrať F3, môžem hrať po F5, môžem aj zobrať na G4, veža kráľ E7. Keď sa uhne veža F8, tak on B6. Hrúza. Uvidíme, jak dopadne časovka, teda v partii Kostolanský-Hárik. No, tam ešte ostáva 13 ťahov, pozícia je ostrá. A môže... Obidve strany teda môžu, ako samozrejme, si robiť nárok. Ja by som možno hral bielými tak jednoducho, že veža C2 a veža C1. Potom už ešte zoberiem toho C5-šiaka, tým pádom aj... Si... Čo má čierne za protihru vlastne nejaké, že veža C6, E5, veža G6, alebo ako má čierne? Tak je veža C2 je ťah a je hneď, teraz mi napadlo, že otočí tie ťahy, že zahrať veža C4. Aha. A mám aj, potom možnosti zdvojiť veže, alebo ale aj E5. A trošku ohrozovať to strelca na H4. No. Sa stalo, že veža C4 už tam bude teda. Áno, ešte nie. No, veža C4 vyzerá byť dobrý ťah. Hovorím, mne sa nepáčilo sa mi to rozhodnutie zobrať na C5, ako neviem či som tam niečo neprehliadol, ja som teda hovoril, že by mal zobrať na B5 skôr. Aha, teraz si uvedomujem, no, po abere B5 bielý má strelec krát B5 a potom zahrať C6, toto sa mu nepáčilo. Toto sa mu nepáčilo. A vlastne by nemal A5-šiaka, ale by mal C6-šiaka. C6-šiaka, no a po nejakom ten strelec aj tak by ostal na A8 a by tam ostal uzavrieť tým C6-šiakom, čo by bolo. Ani to by nebolo nejaké extra špeciálne. No dobre, tak poveža C4, tak keď skôr to vyzerá tak, že ten bielý stojí asi o niečo lepšie. To stres H4, asi bol práve to stres H4 vyzerá byť, že bol nepodarený ťah. Ty hovoríš, že ten stres tam môže byť objektom útoku a to je asi práve ten kľúčový problém. On sa mal na to vykašľať, mal toho strelca vymeniť. Alebo teda miesto po C5 teda mal zobrať na C5 hneď, alebo vymeniť teda na C5. Na E3. No, stres H4 vyzerá, že toto je trochu kamenné. No, debere C5, A6, strelec A8 a teraz chyba debere C4 sa stalo. To sice engine to sice neodobruje, hovorí, že veža F3 je najsilnejší ťah, možná veža C2. Dokonca veža C4, že je rovné. Hej, no tak on naráža na to konkrétne, že čierny má hrať vraj SF6 a na veža C1, že bude mať strelec B2 a keď teraz vezme SF5, tak má veža krát C5 a SF4 šach. A že tam, že po SF6 mám tu možnosť SB2 vlastne na veža F1, čiže preto asi bolo lepšie, že vedol na C2, ale dobre, to je také, už sa blíži sa oboj strana časová tieseň, tam už ľudia hrajú konkrétne takticky a aj robia taktické chyby. Čiže to veža C2 bolo podľa všetkého presnejšie. Dnes to veža C4, veža C2. Teraz teda od čierneho sa očakáva, že by mali strelcom na F6. S tým, že teda samovo povež C1 má možnosť strelec B2 a pri nejakých iných ťahoch ono môže niekedy zahrať aj strelec D4.
CD4, CD4, potom bude vysvetlý aj ten pešiak na A3 a tak, akože tak nejde. Partia Jablonický Mazur nakoniec teda nerobili z toho drámu a dali to na rozhodu. Ešte jeden pár pešiakov sa vymenil a už bola vežovka 3-2, ktorá stále je teoreticky remizová a už sa to Černému aj jednoduchšie bráni, tak už Matej Jablonický sa zmieril sa teda s tým, že skončil na tom poslednom mieste a partia skončila remiz. Tak už sa hraje v v závretnom turnaji sa hraje jediná partia Kostolanský Hárik. No. Pokiaľ ju Lukáš vyhraje, tak zasiahne do vojnej medaile. Pokiaľ nie, tak budú sa v prípade remízy sa budú deliť o miesto s Ríšom Turčanom a Ríšom Turčanom. No. Ideš to v opene, máme ešte otvorené všetko. Aj keď prvá šachovnica sa už zahrala za partiaľ. Aha, tak prišlo dáma E7, G3. Dobre, tak na výmene tých jazdcov. Zuzka nechcela brať na G7. Možno nie, no ťažko mi to takto rýchlo posúdiť, ale že či teraz napríklad postrieť ešte stres G3, áno, ale že či teraz nie je lepšie zobrať radšej na G, ale keďže nemôžem zahrať priamo E5, tak vlastne mám napadnuté o to pešiaka na mieste. Po jazdec G7, král G7, asi hneď nejde zobrať, lebo tam je motiv C6, ale keď ustupí král G7, tak bude môcť hrať. No dobre, v každom prípade stalo sa jazdec F6, teraz berie F6. A túto pozíciu nám to teraz ukazuje. Tak stále je to také, že bielý má nejaké šance na útok, ale tá černá pozícia je obrana. No. Tak vlastne Viktoria aj zvolila takýto variant vlastne. No. Že sa tam bude brániť a... Čo sa zmenilo partii Bangor, Števik, no nič dobre pre Patrika. Pre Patrika, lebo po zabeť stres G4 on teda obet dal figuru, len aby si pokryl to pešiaka E7 a teraz vôzim nejaký odťažený šach, no to je mizerná pozícia samozrejme. No, bielý stojí na výhľad. Môžeme to teda asi môžeme takto povedať. Môžeme nazvať. A party Farkáš Kofík. Tam ten bielý pešiak je na 6. Aj tu má bielé šance na to. Však to sme hovorili, že tam úplne ten černý nevyrovnal, aj keď podarilo sa mu získať tú figuru späť. No a tak ten A-pešak je silný, no a asi ten... Záleží, či tu nemá nejaký väčší šach teraz. Áno, nejaké jazdy. Jazdy z H3. Jazdy z H3 je vlastne konkrétna hrozba. To chce urobiť a chce dať väčší šach. No ale či... Dá sa tomu nejako... Či sa dá tomu nejako zabrániť. Ťažko pokračovať. Hrozí nám, že černo dá zvyčný šach. Ako náhle ide kráľom na F5, tak príde ako on D5 šach, stratí mužu. Vyzerá to, že teda ten černý sa zachrání.
slovanský háring. Čo hovorí? Podľa sonáta. Lebo tam Lipka hovorila, že sú fušie. Áno, áno. Počítač teda doporučoval sa za 6. Lipka už neexistuje, dneska je to praktické Stockfish, ale ako rezumné mesa. Mám tu tu niekde tu polici. Tak to je tam, ale za C4F5. Veža F1 sa stáva už. No, veža F1 je logicky. Na to sme išli, to veža C4. A SF6 sa vstalo. SF6 nemenil teda na SF6 rovno. No tak treba zobrať vežou na C5. Veža C5 nejde, že to je veža krát C5 a potom je šach na D4, ale veža C5 ide a potom sú C5. Rozdiel v tom je, že ten strelec už mal byť na B2. Áno, áno, presne tak, áno. No, keď by bol strelec na B2 v tejto pozícii, tak veža krát C5 sú C1. Teraz po veža C5 mám byli výhod. Také, keď Lukáš by sa mu to podarilo realizovať, tak mám medaľ. Tak môže čierny zahrať napríklad aj strelec E5, aj si to je hrateľ. Veža haos. To by pre nás to nebolo. Sa mi dá veľmi pasívne a zbytočné pasívne. Je to niečo nutené, ale... Čo môže byť ja biele? Nejaký srdok 3 a potom zobrať na D6 a vesie na D7. Neviem, ja by som uvažoval skôr tak, že jak môžem čo najrychlejšie zahrať strelec E5 a potom dať dámu na F6, aby som pokryl aj toho D6 pešiaka pevnejšie a tých bielých pešiakov. Aby sa tie pešiaci nevedeli rozdrať. Fajn by bolo, keby zahrať, čo mi stihne zahrať nejaké, že F6 za dáma F7, ale keď zahrám F6 po svojej E5, tak ešte stále bude dáma D6. To asi je nerealistické. No, veža haose môžem, veža haose sa mi nepríbude. Veža haose mi šlo veža F2. No, to jedná sa tiež je celkom rozumne. Tak je, už sa blíži časová tieseň, no. Dneska má 4 minúty, Vicky 8. No, je fakt, že teraz teda SE5 nie je asi veľmi dobré, lebo tu vezmem a dám F6. Ale čo je plán bieleho? No tak nejaký strelec B3. To strelca vylepšiť. No ten na C2 už
už asi aj keď nedostanem sa G5, F6 a ja neviem čomu, a takto ustrieť B3 môžem po príprave, pravda, aby mi nemyslela tá veža na 1, môžem ho dať na D5 napríklad, alebo tak. Môžu tam hroziť aj nejaké prielomy v centre s tým, že černý musí kryť pešiak a F7. Ale tak dobre, čierny je náťah v tento moment, tak uvidíme, čo vymyslí. D5 nemôže hrať, to je E5. Je to lepšie pre bieleho, ale ako zase nie až tak. No. Budeme sa venovať partii Lukáša. Sofaše sa stalo, veža C5 skutočne teda došlo tej výmene na C5 a dáma išla na C7. No. Pešiaka. Tá veža na C1 nie je krytá, tak má logiku asi odísť. Strelec E3, dáma A5 nie je veľmi dobré, ale veža C4. No to som opäť tam tou vežou. No, no tam pojdem, no. Aj krytím pod E4. To sa páči teda aj strojú, akože nemám to úplne z vlastnej hlavy, ale ešte stále je dosť napätia v tej pozícii. Po nejakom dáma A5 ja môžem hrať vlastne pri veže na C4, môžem hrať aj A7 asi kľudne a nič sa nedie, strašné. Tam aj jedna šarma, predstavím dámu na F1. No je teda nepríjemná pozícia, je to špatná pozícia pre čierne. Ale pravda išiel dáma F2. Toto, priznám sa, neviem. Napríklad sa mi zdá, že vysi pešak na E4, ako. Že ľudská reakcia by bola dobrá na E4 aj dvakrát. Počom teda ten čierny ožil. Strelec A8, ktorý teda nemal vlastne jediný ťah skoro, tak keď sa dostane na E4, tak bude len rád. No. Môže čierny aj vymeniť na E4 a zahrať dáma C6, tak aj to sa dá. No, s tým, že potom chcem brať aj na E4 a keď som F3, tak môžem na A6 brať a podobne. No. F krát E4 je rozhodne správny ťah. Že čo bola pointa toho, že išlo dáma F2? Lebo tým vlastne ani nekryje vežu na C1, strelec na C5 je krytý. Cítil, že hrozí CD4 šach, vieš, no ja chcel tomu zabrániť a vlastne tie figury sa kryjú navzájom teraz, no. Ale vypúšťať to toho strelca, no stalo sa F krát E4, F krát E4, tá pozícia už je na šachovnici a teraz teda čierny môže brať na E4, môže podľa všetkého hrať aj dáma C6, aj jedno, aj druhé je plus minus hrateľné. Už sa to tak vyrovnalo, no? Áno, už to nie je také jasné, lebo ten pešiak nech bude aj na A7, ale podľa A8 ja kontrolujem a ten bielý král, ten je obňažený. To je vlastne, keby bielý mal pešiaka na G2, ako... Tak sa bavíme o inom, no tak má bielý kráľa v bezpečí a silného voľného pešiaka, ale takto čierny tú protihru bude mať asi. No. On zahral dáma E5. A on išiel dáma E5. Tak aj to je ťah, ktorý takto pešiaka na E4 môžeme zobrať neskôr na poveža C4, môžeme zahrať ešte stále strelec krát E4. No. A hrozí dáma E4, on to nevie nejako dobre pokryť, hrozí aj dáma G5 šach. Čiže veža C4 je asi vôbec celkovo akože najrozumnejší ťah.
tak, aby som nestratil väžu a zároveň, aby mi nezobrali dámu na 4. V opene už skončila partia Bango Števik. Prospech Lukáša. Tak, k tomu to jasne smerovalo a v pozícii bez figury a nejakých XP žiakov sa tam s tým nedá nič robiť. No. No, čiže Lukáš má 7 bodov, no a bude čakať na to, ako skončí partia na prvej šachovnici, kde sa udiali nejaké ťahy. Došlo to teraz B3, B5, veža E2, no presne oťah neskôr, lebo teraz po C4 sa ten strelec bude musieť vrátiť, nedostane sa na to D5. No ale hneď strelec D5 nešlo, lebo už si nám tá veža nešťastná na E1. Čiže to veža F2 asi nebolo na mieste teda. No. To veža F2 sa mi to zdalo také trošku bezúčelné. Tak to bránilo tomu, aby nešlo z E5. Áno, no v tej chvíli, hej. Áno, tak C4, C2 sa stalo. Krofilo som už. Král na išlo to, môže... Išlo kedy? To som tiež... To išlo po veža F2. Aha. Teraz podľa mňa najväčšiu logiku má vrátiť sa tým kráľom na G7. Neviem, či chcem hodiť sa na E5, asi nechcem. Tak ako sme avizovali, tak partia Farkáš-Šlpík skutočne skončila väčším šachom. Poveža F8 proti jazdec H3 nie dobrej obrany. Ani branie jazdca na H3, tí pešiaci nestihnú tam preraziť. No tak ako Jábor Farkáš sa zmieril s väčším šachom. Vyzerá to tak, že chybu urobil v tento moment, že mal ísť kráľom nie na H2, ale mal ísť na G2 radšej. Po jazdec F4 ide kráľ do centra na F3 a tam sa nedostane sa do tej siete toho väčšného šachu, ktorým nakoniec partia skončila. No, čiže tu už naozaj Martin Chlpík tým pádom má 6,5 boda, naozaj nemôže, dievčatá obidve na prvej šachovnici majú 6,5, Lukáš Bango má 7, čiže víťazka partie jednoznačne je na prvom mieste, pokiaľ skončí remízou, tak sa budú dievčatá sa budú deliť s Lukášom Bangom na 7 bodoch o prvé až tretie miesto. Mám pocit, že najlepšie pomocné hodnotenie by mala mať Zuzka Borošová. Môžeme to skontrolovať, pozriem ešte na stránku Chess Results. Udialo sa niečo? No tá partia Farkáš Chlpík skončila remízou. Aj Borošová Nadzamová remíza. Aj Borošová Nadzamová už je remíza. No tak je to tak, jak som hovoril, všetci traja majú po 7 bodoch. A najlepšie... Áno, no pozrieme, ja som hovoril, že Zuzka asi bude mať najlepšie. Zuzka mala pred týmto kolom, mala teda určite lepšie ako Vicky. Áno. A aj ako Lukáš, že pre Zuzku to asi bude znamenať prvé miesto teda pri tej dielbe. To sa pravda môže sa to meniť ako podľa toho, ako dopadnú tie partie posledného kola, ale tie rozdiely sa mi zdajú také, že nie je jasné, že
či Viki alebo Lukáš, ale Zuzka sa mi zdá jasná, že Zuzka teda bude prvá. A... Tak Viki a Lukáš mali rovnaké aj. A Viki a Lukáš majú presne, druhé, áno. Viki a Lukáš tam to bude tesné a sa to, nejak sa to zmení, ale neviem ešte prospekt, to neviem povedať. Teda. Tak už v podstate jedinú partiu asi reálne by sme mohli sledovať a to je skutočne tá Lukášova. To už jediné, čo kde zahral veža C4? Prišla teda veža C4, veš C8 a 7. No, 35. ťah, čiže ešte časová kontrola ešte nie je prekonaná. No a pozícia je taká, to veža C8 nebolo príliš podarené, bolo lepšie zobrať na tom E4. Teda. Odmýšľam, keď teraz mu vezme strelcom na E4, to ide to, či to nie je? To naozaj môžem asi zobrať na E4 a dať strelec F3. Čo sa tvárim, že však idem premeniť toho pešiaka. No dobre, tak nejaké šachy tam má reda. Dáma B1, král G2, dáma G6, no tam dáma G3. A po dáma C2 sa stiahnem strelcom na F2. Za toho A-pešiaka získam celú vežu vlastne. Čiže po C4 vychádza podľa všetkého dáma A4, no ale už sme mimo, lebo čierny zahral H5. Už teda uvažujeme o niečom, čo sa nestane. No má bieli teraz prevahu, ale tak ako podľa stroja najsilnejší ťah je král F1, to je taký ťah, čo časom... Aj zahral. Tesný. Zahral král F1, uh-huh. Aha. Dobre, tak po král F1 má bielý výhod. Ten král tam stojí lepšie ako na G1 a není problém s F-stĺpcom, pretože vlastne pole F8 kontroluje ten strelec. Keďže prišiel pán prezident, tak mu dáme slovo, aby nám niečo povedal. Pán prezident, si zoberá mikrofón. Jasné, díky. Už budem takto, lebo už je tu, neviem, že je tu hluk, keď je veľa odohratých partií, lebo tu všetci analyzujú. Celkom sa nám zaujímavo vyvinul ten turnaj až do posledného kola. Neviem, či v tom kvalifikačnom úpenie, tam už je rozhodnuté, tam bude asi Buchholz rozhodovať, že? Buchholz, ale najlepší mala Zuzka. Áno. Zuzka a druhý, tretí mali rovnaký po. Mhm. Zuzka mala najlepší a Nadzamová a Banko mali rovnaké, takže tam sa to rozhodne proste podľa... Druhé, tretí. Áno, podľa ostatných partií samozrejme, no. No, takže budeme mať možno ženskú víťazku kvalifikačného Openu. A neviem, či sa niekedy stalo. Akože uzavreté ženské majstrovstvá, myslím, že hrala Zuzka Hagarová, hrala už ako uzavretom turnaji s mužmi. Áno, v minulosti. Uh-huh. Skoro určite sa to stalo minimálne raz. Ale vtedy podľa mňa nie, ona mala vtedy aj rating okolo 2400 a hrala vlastne aj na základe síly teda, že neprešla nejakú kvalifikáciu. Uh-huh. Rozumiem. Dobre, no, tak ja som rád aj teda, že včera tu, neviem, či ste to spomínali, že tu prebehlo to odovzdávanie ocenení z olympijského výboru, že tu bol pán Liška z výkonného výboru SOŽV a odovzdal pánovi Vtáčnikovi a Plachetkovi tie ocenenia. No a som rád aj, že dnes je tu TA3, televízia prišla, že bude z toho robiť aj z vyhodnotenia nejaký shot, takže a rozhovory, tak sa mi zdá, že aj spolu s týmto live streamom, ktorý samozrejme skvele robíte,
Takže sme trochu to opäť spopularizovali a niekam posunuli. Východky sú cestou k nášmu srdcu. Hej, aj keď som chcel akorát povedať, že vieme aj o malých drobných chybičkách, ktoré sa stali, ale ne vašich, ale to berem na seba. A teda do budúcna by sme ich vylepšili, ale tak dúfam, že aj ľudia, ktorí to sledujú aspoň takto na streame, takže sú spokojní. A, lebo vy ste pomerne zábavná dvojica, keď to komentujete, čo som kúsok počúval v aute po ceste. Takže aj o Igorovom súboji s automatom som na kávu som niečo počul. Takže tak. Áno, to vyhral si, dobre. Dobre, takže ja idem sa venovať tým pánom z TA3 a teda nechám vás to ešte dokumentovať do zdárneho konca. Díky. No však my už asi nebudeme to veľmi náťavať. Počkáme, kým sa dohrá časová tieseň v partii Kostolanský Haring. Odborne to zhodnotíme a uzavrieme to, pretože v podstate už úplne tie kritické partie skončili, tam už ide skôr o nejaký buchol a podobne, ale myslím, že víťaz Zuzka Borošová bude víťazkou turnaja a u mužov to už je dlhšie rozhodnuté, majstrom Slovenska na rok 2023 je Viktor Gažik. No. Na druhom mieste teda na druhé, tretie miesto Juraj Druska a Lukáš Kostolanský, ak vyhrá, ak nie, tak tak budú deliť Rišo Turčan, Kostolanský, Pecháč, tam priznám sa neviem, aký je ten pomer síl. No. Lepšie mám Rišo prehral. Lukáš má lepšie. Taká, keď remizuje, hej, ale Jerguš podľa všetkého medailu nebude mať ani keby čo bolo, ako Jerguš má najhoršie pomocné hodnotenie. Čiže Jerguš Ríša nepredbehne, za Ďurom je o pol boda, to tiež nie. No a keď vyhrá Lukáš, tak Lukáš tam môže posunúť na tretie miesto. Tretie alebo aj druhé, neviem, ako je medzi Jurajom a Lukášom. Juraj, Lukáš mal... Lukáš môže mať lepšie, môže mať lepšie, no ale vlastne tým, to je Sonnen Born a tým, že vyhráva, sa ti to zhoršuje vlastne, čiže to, aj tam to bude veľmi výrobné. Podľa toho, čo tu vidíme, ako sa tá partia vyvíja, teraz už tie ťahy idú rýchlo za sebou, lebo je časová tieseň, tak stojí podľa všetkého už to je taká stojná. Záverečne 40. ťah. Nechal mu toho pešiaka, no má pešiaka viac. Na E4, tým pádom ten král je v celku bezpečí. No tak teraz mal by byl jednoducho uhnutým strelcom, áno, niekde nechal, má F2 na E3. Vez C4, dáma C4, no má zdravého pešiaka. Navyše a takého, čo je na A7, čo to je mocný pešiak. No. Ešte budem musieť kryť pešiaka E6, nejaký král F7, alebo dáma D7 hrať.
Výhra bieleho by mala byť vecou techniky. No už, už sa stalo. Už sa znišiel strach. Zef kláve zaberie C4. A teraz bude dáma C4. Teraz teda určite zaberie dámov na C4. Máme počasové kontrole. Máme počasové kontrole. A bielý stojí. Bielý stojí na hranici. Ešte teda nejaké, nejakú tú základnú opatrnosť bude musieť zachovať, ale Lukáš už si rozmyslí, už vie, že 40 ťahov, tak už sa nikam neponáhla. No najlogickejšie je zobrať teda dámu na tom C4 a nemal by si nechať tú výhru ísť teda, no. A ako to ovplyvní to vzájomné, vlastne je to posledná partia turné, už by sa to dalo aj spočítať. No, v každom prípade budú medailisti, v prípade Lukášovej výhry budú Juraj Druska a Lukáš, ale neviem vám teraz povedať, že ktorý bude strieborný a ktorý bronzový. Majú veľmi blízko seba, je to pomocné hodnotenie, ale ako to je pred vlastne posledným kolom. Dalo by sa to spočítať, ale nechám sa tak. Samozrejme zobrať, čím zobrať bielý náspäť, tak mal by asi dámovi logickejšie, lebo ostane krytý ten pešak. Tak Filip Haring, už teda partia dopadne akokoľvek, ako tak bude na predposlednom mieste, bude mať 3-3,5 boda, to keď by aj zachránil partiu, tak na 3-3,5 boda nebude vyššie ako 9, pretože Milan Pacher vyhral, ten má vlastne 4 body. No a určite nebude spokojný so svojím výsledkom, tak ako určite čakal teda viacej. Tak ale sám si je svoje šťastia s trojcom, teda on tých nádejných pozíciách časových tiesňach kazil, aj včera s Milanom Pacherom mal samozrejme v priebehu partie prevahu, nakoniec sa partia otočila. A dneska v nejasnej pozícii preváhal a teraz teda bojuje o lyže. Dobre, udrela 13. hodina, majstrom Slovenska na rok 23 je Viktor Gažík, v roku 24 podľa všetkého bude v uzavretom turnaji hrať asi Zuzka Borošová, nie je to, ako sme tu pred chvíľou hovorili, nie je to prvá žena, Zuzka Hagarová už hrala uzavretý turnaj majstrovstva Slovenska vlastne v open kategórii,
Vtedy pravda mala, myslím, že bola medzi pozvanými hráčkami. Ona vtedy mala rating cez 2400. Áno, ona je mužský medzinárodný majster. Áno, ona je vlastne mužský medzinárodný majster. Bolo obdobie, keď mala 2400? Mala, určite mala a môže to byť tak, no vyše 10 rokov dozadu to bolo teda, alebo zhruba 10. Teda. Ja som naposledy hral majstrovstvo Slovenska uzavreté v roku 2005 a bolo to teda neskôr, o pár rokov možno. A myslím, že aj celkom dobre skončila v tom turnaji. Teda nebola na medailách, ale bola 50% alebo malý plus mala alebo tak. No. Tak sa s vami lúčime a sme radi, že ste nás počúvali a dúfam, že sme vás aj trošku pobavili a poučili. Ďakujeme za pozornosť a možno dovidenia, do počutia na nejakých ďalších turnajoch. Dovidenia. A víťazom srdečne gratulujeme. Nejaké poučenie a radosť do života. A stláčam.